Dobrý deň, tak vyzerá, že už môžeme začať. Moje meno je Ondrej Sokol, chcem vás tu dnes všetkých privítať na webinári, ktorý sa bude venovať DAHu a produktom, ale takisto špeciálnym riešeniam TSS Group. Spolu so mňou tu dnes budú dva kolegovia. Dobrý deň, moje meno je Ivan Žiak, ja vám niečo porozprávam o kamerových systémoch. A moje meno je Matej Malovec, budem mať svoju chvíľku slávy s dahovackými vrátnikmi. OK, tak ako som spomínal, prezentácia približne hodina a 3 čtvrte až 2. Budeme odpovedať na otázky pravdepodobne až po skončení. Ak chcete, môžete ich pohode písať aj teraz, ale aby sme to nejako zbytočne nepreťahovali, tak sme sa rozhodli, že urobíme to systémom takým, že pôjdeme teraz aktuálne prezentáciu, po prezentácii bude priestor na otázky a budeme aj spätne odpovedať vlastne na tie otázky, čo teraz napíšete do chatu, ktorý máte vlastne v pravej časti obrazovky, takže kto má niečo, kto chce niečo napísať, môže tam písať, ale ako hovorím, budeme sa tomu potom venovať až po skončení tých našich webinárov. Dobre, čiže ja som dostal za úlohu vám predstaviť nejaké naše najnovšie alebo zároveň aj najstaršie aplikácie. Prečo hovoríme najstaršie? Pretože práve tá prvá je naša vlastná elektronická dochádzka, takzvaný EDO. Je to dochádzka, ktorú máme na trhu už niekoľko rokov, ak sa nemýlim, budeme sa blížiť k 10. výročiu. Čo je teda na nej zaujímavé? To najzaujímavejšie pre všetkých je určite cena. Čiže my sme tu to naše EDO predstavili ako základnú dochádzku, ktorá nemala konkurovať veľkým dochádzkovým softverom. Myšlienka bola skutočne len úplne najzákladnejší príchod, odchod a nič viac. Postupne sme pridávali ďalšie a ďalšie funkcie. Dnes sa dá povedať, že už je to plnohodnotná dochádzka, ktorá má prácu so zmenami. Máme na to nadstavby, máte tam možnosť dávať RFID, otlačky prstov, terminály, kontrolery. Čo je veľká výhoda, licencujeme len podľa počtu užívateľov. Čiže keď ste veľký podnik, ktorý má napríklad 5 rôznych vstupov, a tí zamestnanci môžu vstupovať do budovy cez 5 rôznych vstupov, tak práve preto je pre vás hodný EDO. Nelimitujeme ani počet zariadení, ani počet klientov. Vždy platíte len za počet aktívnych zamestnancov v systéme. Prečo hovorím aktívnych, lebo aj tam prišla ďalšie zmene, kedy ak nejakého zamestnanca prepustíte alebo vymeníte, nemusíte už takého zamestnanca rátať do toho počtu licencovaného, ale tá osoba sa presunie do toho nelicencovaného pásma. Dobre, grafický zhľad môžete vidieť na obrázku, ale ten podľa mňa najzaujímavejší bod, ktorý sa teda pravidelne dáva pri tých našich aplikáciách, je tým, že je to náš vlastný produkt a tým, že tam vlastne máme naše vlastné prostredie, všetko je to vyvíjane v rámci TSS Group našich programátorov, tak v prípade, že máte nejaký projekt, ktorý nevieme s tým základným EDOM alebo s tým nejakým ďalším softverom, ktoré budeme za chvíľku ukazovať, mať k dispozícii, tak určite sa nám skúste ozvať, my vám naceníme danú softverovú úpravu a v prípade, že ju budete akceptovať, tak sme schopní to urobiť. Čo by som chcel ešte povedať, dnešný webinár neslúži na to, aby sme vás dopodrobná zaškolili na jednotlivé technológie, ale tak ako teraz mám krátky slide o EDO-vi alebo potom nejakých ďalších pár slidov o tých našich softveroch, tak aj Ivan s Matejom budú mať iba slidy, kde nebudú ukazovať dopodrobná všetky funkcie, ale to skôr o tom, aby ste získali nejaký ten základný prehľad a potom následne, keď už ho budete mať a niečo vás zaujíma a chcete to vedieť dopodrobná, tak nás oslovíte samozrejme cez nejakého obchodného zástupcu svojho a spolu dohodneme nejaké plnohodnotné školenie alebo plnohodnotnú prezentáciu, ktorá už bude na tú jednu konkrétnu pasáž. Dobre, druhý z tých starých softverov, ktoré máme niekoľko už rokov na trhu, je LPR DAHUA. Tam vlastne sme prešli k jednej veľkej zmene a to je, že sme prešli z rozpoznávania priamo na servery k rozpoznávaniu na kamerách. Ten krok sme urobili preto, aby sme vlastne vedeli pokryť veľké inštalácie. Dovtedy sme mali maximálny počet kamier v systéme stanovený na 4. Dnes už máme LPR systémy, kde máme 16 kamier a bez problémov vlastne vieme fungovať. Čo sme ďalej doplnili, je integrácia s prístupovým systémom v prípade, že máte vlastne nejaký prístupák, konkrétne teda samozrejme náš, ale tá myšlienka je o tom, že prichádza vozidlo, kde neprečítame ešpezetku z nejakého dôvodu, bude pokrivená alebo je zasnežená, alebo jednoducho ten algoritmus načítania, ten analytický neprečítal korektne tú ešpezetku, tak tá osoba sa vie verifikovať pomocou karty alebo teda nejakým iným spôsobom na prístupovom termináli a pomocou integrácie
pre mňa v systéme je tá osoba v areáli. Čiže je mi jedno, že či vodím pomocou auta a rozpoznaním ešpezetky, alebo pomocou karty, v obidvoch prípadoch sa dostávam dnu. Čo sme ďalej rozšírili, je podpora HTML5, takže vlastne máme tam nadstavbu, veľká výhoda, vieme vlastne pomocou aj tejto nadstavby dávať nejaké dodatočné fotografie. Čiže napríklad predstavte si, že ste v areáli a ten areál stráži nejaký security človek a chcete mať ku každému autu istotu, že bol skontrolovaný kufor. Tak máme objekty, kde ten SBS-kar má v ruke mobilný telefón a na tom mobilnom telefóne si ťukne na konkrétnu ešpezetku v tej našej aplikácii HTML5-kovej, ťukne odfotiť, urobí fotografiu a tá fotografia sa vlastne spáruje s daným konkrétnym vozidlom a keď to potom na počítači pozeráte, tak vidíte aj tie fotky toho sekuritiaka, ktorý urobil z toho mobilného telefónu. Takisto sme doplnili meranie rýchlosti, čiže v prípade, že máte nejaký areál a v rámci toho areálu niekto stanovil rýchlosť maximálnu na 30 km za hodinu, tak v prípade, že tá rýchlosť je prekročená, vieme automaticky vytlačiť priamo na tlačiareň vlastne dané auto, ešpezetku s rýchlosťou a ten šofér vie vlastne dostať upozornenie, že v prípade, že sa to bude opakovať, môže dostať nejaký ban na 2 týždne, nebude môcť vstúpiť, alebo nejaký iný úkon, ktorý by ten šofér musel urobiť. Ďalšou nadstavbou je vyvolávací systém, kedy to naše ešpezetky vieme rozšíriť vlastne o modul kioskový. Vtedy vlastne ten šofér, keď prichádza, tak sa vie zaregistrovať, vie si sadnúť. Samozrejme, výhoda toho nášho kiosku, že je multiplatformový, multijazykový, čiže vlastne nie sme limitovaní takmer ničím. A ten kamionista tam príde, keď je z Turecka, vie si tam dať turečtinu, vyťuká si ešpezetku, povie nakladka, vykladka, urobí všetky tie činnosti, ktoré sú potrebné a keď to potom už má ísť na rad, tak ho niekto vie vyvolať buď pomocou SMS-ky, pageru, hovorom, vyvolaním alebo aj pomocou nejakej takej tabule. Keď už spomínam tabulu, môžete si všimnúť aj v pravej časti môjho slajdu, že tam mám aj tabulu s voľnou kapacitou vlastne parkoviska, takže to je ďalšie rozšírenie, ktoré tie naše ešpezetky majú už všetko zabudované sebe. A najnovšia novinka, mesiac stará, je, že vieme rozširovať a robiť rôzne akcie podľa jednotlivých firiem v rámci areálu. Aký to má význam? Predstavte si areál, ktorý má 5 vstupov, vnútri pracuje 30 firiem a niektoré firmy môžu ísť cez všetky prechody, niektoré iba cez niektoré, tak vlastne pomocou tohto to viete zadefinovať. Takisto sme urobili možnosť aj časovú, čiže viete si povedať, že niektorý vchod je, dajme tomu, dostupný iba cez pracovné dni, alebo teda iba od 8. do 16. Skutočne ten systém sa stáva viac a viac robustným a už aj fakt, že veľmi málo špecifických prípadov nedokážete nastaviť bez toho, aby ste urobili nejakú softwarovú úpravu. Skutočne už teraz, keď je softwarová úprava, tak sa naceňujú iba nejaké špeciality, že zákazník povie, že chce iným spôsobom otvárať, iným spôsobom zatvárať, že nemá tam klasickú rampu, ale potrebujete dva rôzne impulzy, alebo potrebujete dostávať nejaké konkrétne špeciality, ale väčšina tých klasických funkcií, ktoré si viete predstaviť, už sú priamo zaintegrované. To znamená napojené na nejaký vážny systém, v prípade, že chceme odvážiť kamión a porovnať s tou hodnotou predtým, to všetko už je priamo súčasťou ešpezetkového systému. V súvislosti s LPR a DAHO sme urobili jeden krok, ako som spomínal, že tam pribúdajú neskutočne veľa pokročilých funkcií, tak sme sa dostávali do toho, že ten software už zbytočne nabaloval ďalšie a ďalšie funkcie, tak sme urobili verziu Lite. Túto tabuľku nájdete na našich web stránkach, tak tam si viete pozrieť konkrétny rozdiel, ale princíp je taký, že tie najzákladnejšie funkcie máte v tej Lite-ovej verzii. V tej Lite-ovej verzii máte výhodu v tom, že ak máte zákazníka, ktorý povie, ja nechcem nič iné, ja len mám tam 3 kamerky, mám tam 2 vjazdy, 1 výjazd a nechcem do každej každú ešpezetku dávať do každej kamery cez webové rozhranie, tak si kúpite našu lightovú nadstavbu a bez problémov to urobíte. Dobre, ďalšie špeciálne riešenie sú prechody prechodcov. Je to riešenie, ktoré môžete vlastne vidieť aj na tom screenshote. Klasicky ideálne do tých rôznych uzavretých objektov. Je to riešenie postavené na tom, že tie rôzne logistické centra napríklad majú rôzne pravidlá. Ten najzákladnejší príklad, ktorý ja dávam vždy, predstavte si, že je obed a cez obed má chodec absolútnu prednosť. Keď je, dajme tomu, o 4. po pracovnej dobe, tak chcú, aby mal prednosť auto.
Čiže my si tam vieme dať skutočne úplne rôzne požiadavky, presne podľa požiadaviek toho konkrétneho objektu, a keď si niekto zadefinuje, že chodiť môže prejsť maximálne raz za 5 minút, tak ja som schopný, že on si chce stlačiť tlačidlo, ale fyzicky mu naskočí zelená na tom prechode až za tých 5 minút, pretože tak je to nejako definované. Ďalšie zaujímavé riešenie, ktoré ponúkame, je riešenie do zúžených ciest. To používame vtedy, že ak máte rôzne hotely, parkovacie domy alebo iné objekty, kde máte medzi jednotlivými poschodiami iba jednosmerku a nechcete, aby sa tam buď auta zrazili, alebo jeden musel vycúvať, tak viete použiť toto naše riešenie. To riešenie pozostáva z toho, že musím dostať impuls, že tam to vozidlo stojí. Ten impuls môže byť diaľkové ovládanie, indukčná slučka, manuálne zopnutie, stropný senzor. Jednoducho, hociaký spôsob detekcie vozidla, môže to byť skutočne iba stlačenie, máme objekt, že ten šofér si vlastne stlačí tlačidlo a tým ako keby urobí to rozpoznanie. A my potom pomocou toho nášho algoritmu povieme, kto môže kedy ísť, zase tam vieme nastaviť naše pravidlá a tá výhoda potom ostáva v tom, že nielen, že sa tie auta nezrazia, ale napríklad, keď niekto povie, že zhora dole musí mať absolútnu prednosť, pretože vonku je cesta a keď tamto auto 2 minúty stojí, tak sa tam vytvorí kolona, tak my vieme do toho nášho algoritmu zakomponovať aj takéto pravidlá. Dobre, ďalšia služba, respektíve produkt. Prečo je služba, respektíve produkt? Lebo ho ponúkame v dvoch riešeniach. Je to služba na kontrolu dostupnosti služieb a zariadení. Klasicky, ak si viete predstaviť, že máte NVR-ko, vypadne vám kamera, tak viete si nastaviť pravidlo, OK, vypadne kamera, tak to NVR-ko mi pošle e-mail alebo pošle mi nejaký relátkový výstup. Super, čo však v situácii, ak vypadne NVR-ko? Keďže vypadlo NVR-ko, nič už mi nemôže poslať ani mail, ani cvaknúť rádkom, tak práve na to slúži táto naša služba. Ak to NVR-ko je na vonkajšej IP-čke, tak to vieme robiť v rámci nášho nastavenia. V prípade, že to nie je na vonkajšej IP-čke, musíte si kúpiť tú verziu s lokálnym mini PC a zopnutím relátka priamo na tom objekte, respektíve poslať tým e-mailov priamo na tom objekte. Čiže preto to delíme na onlineovú alebo offlineovú verziu. YouTube Uploader je ďalšia naša aplikácia, ktorú sme zaviedli preto, aby ste boli schopní robiť krátke videá na YouTube. Čo to znamená? Klasický Come2Web, ktorý poznáte, je to služba, kedy streamujeme na námestie, na nejaké športoviska, lyžovačky. Máme niekoľko inštalácií, alebo to naši zákazníci, kde sme ten Come2Web nasadili a vlastne streamujeme. Ale mali sme tak špecifickú požiadavku, kedy zákazník povedal, že on tam krmí zver, a tá zver je krmená od 8 do 9 a večer od 5 do 6. Ak tam kdokoľvek pozrie o 10 ráno, tak až do 5 do večera, kým tam nie je krmenie, tak na tej kamere neuvidí vôbec nič. Tak bolo pre nás vlastne výzva urobiť to pomocou YouTube Uploadera. Urobili sme to takým spôsobom, že vlastne zákazník si tam zaimplementoval našu nadstavbu, ktorá robí to, že vždy od 8 do 9 a večer od 5 do 6 alebo v tých časoch, ktoré sú potrebné, vieme urobiť, alebo máme iný objekt, kde to je raz za deň, 2 hodiny. Ten čas je samozrejme na vás, ako sa nastaví, ale urobíme to, že my ak to video nahráme, tak ho uploadneme a vy na tej web stránke necháte vždy taký záber, kde máte istotu, že tam tá daná činnosť bude. Aby sa nestalo, že budete zbytočne sledovať prázdnu ohradu, keď už tam žiadna zver nie je. Dobre, ďalšia špeciálna vec je centrálny videoprehrávač. Ten vznikol preto, lebo sme mali požiadavku od niekoľkých nákupných centier, aby sme niečo také vymysleli. My sme to postupne nasadzovali do hotelov, nákupných centier a dnes už je to súčasťou aj našej firemnej budovy. Čiže v prípade, že napríklad chcem urobiť nejakú akciu, predstavte si našu budovu, TSS Group, ako isto viete, má 7 pobočiek, čiže Praha, Brno, Ostrava, Zlín, čo sa týka Slovenska, Bratislava, Dubnica nad Váhom a Košice. A ja keď chcem urobiť nejakú akciu, na každej pobočke máme vlastne televízor, tak ja vlastne do tohto aplikácie iba poviem, že OK, máme novú akciu na dahu a kamery, tak ja tam nahrám dané video a to video na všetkých televízoroch, vo všetkých pobočkách sa začne prehrávať. Teraz viem, že chcem niečo urobiť iba v Prahe, tak ja viem urobiť, že OK, toto video sa bude prehrávať na všetkých pobočkách, ale okrem toho, toto video sa bude prehrávať ešte popri tom aj v Prahe. Čiže viem si urobiť rôzne časové obmedzenia, pobočkové obmedzenia a pomocou toho docieliť to, čo vlastne zákazník vyžaduje. Celé to spravujeme cez náš nejaký Linuxový server, ktorý to vlastne celé riadi a samozrejmosťou je HTML5. To už vlastne skoro pri každej našej aplikácii využívame to, aby sme tam mali HTML5, aby nebolo odkázané na použitie buď Windowsu, alebo aby ste nemohli
neboli odkazaní, že nemôžete použiť Android alebo iOS alebo tablet, čokoľvek, tá HTML5 webové rozhranie, kdekoľvek nejaký nový prehliadač, ak si neráta nejaký najstarší Internet Explorer, všetky ostatné prehliadače už podporujú HTML5. Parkovací systém bola ďalšia nadstavba, ktorú sme urobili, pretože nás oslovil zákazník, že rieši menší objekt. PMS je DAHUA software, ktorý umožňuje plnohodnotne riadiť nejaké podzemné parkovisko. Jeho obrovská nevýhoda je, že tá základná licencia automaticky obsahuje licenciu pre 100 kamier. My sme mali zákazníka, ktorý chcel od nás 2-3 kamerky, že mal tam pár parkovacích miest. Ako viete, možno neviete, kamery DAHUA robí na 2, 3, respektíve 6 miest. Takže vy, keď tam máte 6 parkovacích miest, vy tam viete dať napríklad 2 trojmiestné kamery, ale čo s tým, ak musíte k tomu kúpiť PMS software za niekoľko tisíc, aj napriek tomu, že tam máte skutočne iba dve kamery. Práve preto sme urobili jednoduchý parkovací systém. Jeho výhoda je v tom, že dokážete základné veci urobiť úplne rovnako ako PMS. Viete tam dať displeje, viete tam dať, viete vyhľadávať, viete urobiť rezerváciu, to znamená, sú tam dokonca niektoré funkcie, čo nemá ani ten PMS software DAHUA, lebo tam napríklad neviem definovať to vyhradené parkovisko. My v rámci nášho systému vieme presne toto zadefinovať a vieme vlastne takto urobiť určite menšie parkoviska. V prípade, že to bude veľký objekt, tak určite by som doporučoval naďalej používať ten klasický PMS software od DAHUI. PMS kiosk je to riešenie naše, ktoré sme vlastne ponúkli na niekoľko rôznych typov objektov. Ja som už tam spomínal v rámci LPR DAHUA, tá registrácia šoférov, takisto je možnosť použiť to do hotela, do nejakých apartmánov, takisto do nejakých administratívnych budov. Tých riešení môže byť niekoľko, takže ak máte nejaké takéto riešenie, tak sa nám určite ozvíte. Čo všetko tam máme zakomponované, tak ako vidíte, máme tam platbu kartou, máme tam SIP-ový hovor, máme tam videohovor, vieme vytlačiť nejaký lístok, vieme vydať QR-kovú čítačkou vlastne vstupenku na nejaký objekt, vieme vydať kartu, vieme zmerať teplotu, čiže tých riešení je niekoľko a vždy modulárne na toho zákazníka zostavíme ten kiosk tak, aby práve jemu vyhovoval. Zase nadstavba nad tým je nejaký náš serverový program. Ten program zase podporuje HTML5, čiže zo všetkých možných zariadení si ho viete zobraziť, viete editovať návštevy, viete urobiť všetko, čo vás len napadne. A samozrejme, ak máte nejakú vec, ktorá tam nie je priamo zakomponovaná, tak ako pre všetkých tých softverov aj tuto platí, že v prípade, že tam nejaká špecialita, my vám vieme naceniť a potom samozrejme vieme doprogramovať aj priamo pre toho konkrétneho zákazníka. Čiže nebá sa osloviť nás aj v prípade nejakých špeciálnych vecí, ktoré priamo o sebe, alebo teda samo o sebe neobsahuje ten klasický software. Ďalšia aplikácia, ktorú sme vyvinuli, bol vstupenkový systém. Zase to sa postupne rozvíjalo, až to dnes už dosahuje celkom funkčný systém s veľa funkciami oproti tomu základnému. Ten najzákladnejší, ako sme k nemu prišli, bolo o tom, že nás oslovil zákazník, ktorý povedal, že chce pomocou QR-ka otvárať v nejakej malej zoo turniket. Turnikety máme dnes už veľmi kvalitné od vlastne tureckej spoločnosti Tanza, čiže rôzne celotelové alebo presklenené, obyčajné. A my pomocou našich QR-iek a QR-kových čítačiek dokážeme vytlačiť lístok a vlastne púšťať dnu. Postupne sa na to začali nabalovať ďalšie a ďalšie funkcie. Dnes už máme urobených niekoľko inštalácií aj na štadiónoch, kedy vlastne vieme dať tribúny, tribúnám rôzne ceny a vlastne kompletne urobiť vstupenkový systém. Určite aj tuto platí, že na začiatku sme sa nehrnuli do nejakých tých veľkých vstupenkových systémov. Dnes už si dovolím povedať, že ďalšími a ďalšími funkciami doplňame alebo dobiehame tie pokročilé softvery, ktoré sú nechcem povedať, že o nulu, ale možno aj o 3 nuly inde ako naše riešenie. Dobre, počítanie osôb. Zase naša nadstavba, ktorú sme urobili voči dahuáckej nadstavbe. Prečo? Pretože nás oslovili zase maličké predajne, ktoré chceli počítať osoby a chceli mať nejaké štatistiky a DAHUA za to pýtala relatívne veľké peniaze. U nás ten software stojí 2700 korún českých, respektíve 100 eur v koncovej cene a vlastne to je cena, ktorú vyžadujeme za každú jednu kameru v systéme. Čiže relatívne veľmi dobrá cena.
s tým, že dokážete urobiť rôzne štatistiky a zase nejaký výstup. Na výstupe máte buď zelené, že môže osoba ešte vojsť, alebo červené, že už nemôže. Viem si pozrieť, kedy som mal najväčšiu špičku. Viem tam dať maximálne návštevy, čiže koľko ľudí som tam mal najviac v daný čas. Samozrejme, tak ako vždy, aj tu vidíte HTML5, čiže aj ak napríklad niekto je priamo na ploche a chce si z plochy skontrolovať, koľko má ľudí dnu, tak nepotrebuje žiadny počítač, ale aj z mobilného telefónu bez problémov túto informáciu získa. Dobre, jeden z tých predposledný slide je TSE Support. Je to náš tiketovací systém, ktorý sme vyvinuli, vlastne slúži na to, aby sme boli schopní vám odpovedať na hovory a e-maily. Jeho výhoda je v tom, že vlastne je priamo napojený na ústredňu, čiže keď nám niekto z vás zavolá a vlastne či vám to kolegovci dvihnú napriamo, alebo teda položíte a počkáte, kedy vám kolegovci zavolajú, aby ste nečakali na linke. V obidvoch prípadoch všetko evidujeme, vidíme, kto koľko čakal, ako rýchlo bol vybavený, vieme vyťaženosť operátorov a samozrejme teraz jedna z noviniek, ktorú postupne nasadzujeme, už na pár zákazníkoch bola nasadená, takže len aby ste vedeli, že určite to potom nasadíme plošne. Keď k nám zavoláte na support, tak vlastne dostanete späť e-mail, kde budete môcť vyjadriť svoju spokojnosť alebo nespokojnosť, ako bol ten daný case vybavený. V prípade, že nebol vybavený ku vašej spokojnosti, vieme sa na to pozrieť a vieme vlastne potom do budúcna rásť spolu s vami. A posledný môj slide je QRGen, čiže je to software, ktorý zase za tie roky prešiel veľkým, veľkým vývojom. Dnes už sa posunul do absolútnej, dokonca, že špičky pre autonómne riešenie pre fitness centra. Prečo tak hovorím? Pretože už tam máme zakomponovaný nápojový automat, máme tam kávomat, máme tam proteínový automat, máme tam snackový automat, ako môžete vidieť dole na obrázku. Celé to riešenie postavené pre fitness centrum alebo pre iný objekt, kde chcete autonómne riešiť vstupy. Celé je to postavené o tom, že sme ten klasický QRGen, ktorý bol postavený len na vstupy, rozšírili o kreditný systém. Čiže každý má možnosť si dobíjať svoj kredit. Ten kredit môžete dobíjať buď kartou, alebo teda online kartou, čiže vyplníte údaj niekde na web stránke, alebo môžete využiť hotovosť, čiže zase na tom obrázku vpravo dole tá pravá obrazovka je all in one, kde keď prídem, ťuknem si, že chcem dobiť kredit, tak si viem pípnuť kartou fyzicky, čiže nie online, ale fyzicky tú kartu priložím k terminálu. A hotovosť, ten snackový automat, na tom obrázku vidíte, že tam svieti tá modrá šipka, tá je na vloženie bankoviek. On slúži na to, že buď si tam môžete kúpiť ten tovar za hotovosť, že tam vložím 20 českých a môžem kúpiť nejaký tovar, alebo ak priložím najskôr QR-kový kód, tak mi to vypíše, že ja som Ondrej Sokol, mám kredit 20 korún, hodím tam ďalších 20 korún, tak zase už budem mať 40. Čiže ten automat rozpozná, že v prípade, že som sa predtým identifikoval, tak nechcem nakupovať, ale chcem dobíjať kredit. Čiže takto sme rozšírili vlastne náš systém aj o kredit. Pomocou toho QR-ka tým pádom vojdem dnu, otvoria sa mi dvere, viem si urobiť nejaké checkpointy, viem si urobiť dobíjaciu stanicu a veľkou výhodou teda je mobilná aplikácia Android iOS, ktorú vieme vydať pre to konkrétne fitko. To sme urobili ako poslednú vec, teraz skutočne najnovšiu. Možno sa bavíme 2 týždne späť, kedy sa nám podarilo vydať už aplikácie. Je to urobené z toho dôvodu, že už aj v tom základnom QRGene niekoľko rokov späť ste dostali e-mail, ale nevýhoda bola, že ste sa v tom maili museli prehrábavať. Keď ste prešli po 2 rokoch, tak 2 roky späť, kým ste našli ten daný mail, respektíve v galórii, ak ste si uložili to QR-ko, že ste ho mali niekde v galórii, tak tie ste museli veľmi pracne hľadať daný kód. Dnes už platí to, že iba spustíte mobilnú aplikáciu a v tej mobilnej aplikácii už si len vyberiete, už raz sa prihlásite, zadáte svoje meno, heslo a odtedy už vám tam svieti to QR-ko, vidíte tam svoje meno a vidíte tam svoj aktuálny kredit. Dobre, za mňa je to za mnou čas asi všetko. Tým pádom ja odozdám slovo teraz Ivanovi Žiakovi, ktorý bude pokračovať v rámci jeho dahu a časti. Dobre, takže ja ďakujem za slovo Ondrejovi, poďme na to.
Tí z vás, ktorí ma nepoznajú, tak moje meno je Ivan Žiak, som produktový manažer pre kamerové systémy. Dneska budem mať nejakým spôsobom časovo najnáročnejšiu časť v rámci tej Dahui a z toho dôvodu to rozpolíme na dve polovičky. To znamená, dáme si pol hodinku, kde vám ukážem nejaké novinky pre tých, ktorí na naše prezentácie chodia, ktorí nás počúvajú. A v druhej polovičke potom budem hovoriť o Dahue, AIčku a prepojeniu na DSSK vlastne celkovo, čiže poďme teraz na to. Dobre, ten program je veľmi, veľmi zaujímavý, to znamená, určite budeme zo začiatku hovoriť o koronasetoch, budeme hovoriť o AIčku v HDCVI, budeme hovoriť o nových ICC kamerách, prípadne o nejakých extra projektových záležitostiach, ktoré v podstate v rámci DAOI riešime a druhá polovička bude vyslovene to RIDZE AIčko. Jedna z veľkých noviniek, ktoré máme v podstate v týchto týždňoch v rámci nášho portfólia je Lightový HBTM set. O tých koronasetoch sa povedalo už veľa, tých webinárov bolo veľa. V každom prípade toto je riešenie, ktoré je určené pre malé inštalácie. Na tomto obrázku môžete vidieť v podstate dve fotky. Vpravo je kamerka pročková, to znamená s vyšším rozlíšením, vľavo je tá nová Lightová s menším rozlíšením. V každom prípade tá kamerka vypadá, čo sa týka prednej masky úplne totožne, keď to tak zoberiem. Jediné, čo je rozdielne, je veľkosť čipu, ale povedzme nejaká svetelná signalizácia, prípadne IR-ko zostáva samozrejme zachované. Čo sa mení na tom Lightovom sete je AD1 celková skladba. To znamená, vymenili sme kameru, 542 jednotka bola nahradená za 222 jednotku. Pozor s označením HTM, to znamená, ak nájdete u nás na webe nejakú 2221 kameru, tak nie je to vlastne kamera na meranie ľudskej teploty. Tuto predávame iba v rámci toho koronasetu. Čiže tá kamerka má síce rovnaké číselné označenie, ale to, čo je za tou kamerkou toho HTM, hovorí o tom, že to Human Temperature Management. V rámci toho setu sa zmenilo potom nahrávacie zariadenie, to znamená, nedávame tam už IVSS 7008, ale dávame tam inteligentné NVR 5216-I, to znamená, je to ičkový rekorder, ktorý dokáže robiť podobne ako to IVSS rozpoznanie tvári, detekciu ochranného rúška a správu v podstate tých dvoch streamov, ktoré tá termokamera obsahuje. No a vo finále teda set je zakomponovaný aj z Blackbody, to znamená, je to úplne rovnaké Blackbody ako v rámci toho pročkového setu a bavíme sa teda o riešení, ktoré je z hľadiska fyziky najspoľahlivejšie momentálne na trhu. Čo sa týka v podstate nejakej odchýlky, tak odchýlka zostáva stále rovnaká, to znamená to plus minus 0,3 stupňa Celzia, ale výrazne sa menia vlastne podmienky inštalácie. To znamená, čo sa týka vzdialenosti, je tento set určený maximálne na vzdialenosť do 2 metrov. To znamená, je determinovaný priamo na nejaké vstupy do turniketov, prípadne na nejakú kratšiu vzdialenosť. Rovnako kleslo rozlíšenie, to znamená, termálny stream má rozlíšenie 256x192, čo je necelá polovica v porovnaní s tým pročkovým setom a znížila sa tu aj výkonnosť tej kamery. To znamená, zatiaľ, čo ten pročkový set dokázal namerať povedzme v jednej chvíli nejakých 15 ľudí, tak v rámci tohto sa bavíme niekde maximálne na polovici. To znamená, že maximálne nejakých 7 ľudí v jednej chvíľke sme schopní odmerať a v každom prípade sa bavíme o riešení, ktoré je proste na menšie inštalácie. Čo sa týka fyzikálneho zhľadu kamery, zostal nezmenený. To znamená, ak ste boli v rámci pročkových setov naučení na to, že kamera vám prehrá povedzme hlášku o tom, že nemáte rúško, že máte zvýšenú teplotu alebo niečo podobné, tak toto všetko zostalo zachované. S tým, že v podstate na tie prvé sety sme dodávali ešte z hľadiska nejakých skladových zásob výrobcu v Európe tie IVSS. To znamená, tá kamera je úplne plne kompatibilná aj s IVSS, aj s tým NVR-kom 5216 a v podstate jediné, čo sa líši, je teda inštalačná vzdialenosť a rozlíšenie tej kamerky. Prečo vám to hovorím? Je to kvôli tomu, že v základe toho setu sú dodávané statívy. Rovnako ako pri tom pročku, to znamená, vy ako užívateľ, ak idete to rozkladať na statívok, tak zmenu nevidíte. Určite ale zmenu uvidíte v prípade, že to chcete fixne namontovať. To znamená, tá kamerka má tú petku inak v podstate tvarovanú alebo na iný typ limca, než je tá pročková kamera, ktorá je hore na obrázku. Takže na toto treba dať pozor, ale v každom prípade je to vec, ktorou si určite vieme poradiť. Čo sa týka
celkovej odozvy je veľmi dôležité povedať to, že kamerka nemerá iba maximálne polovičný počet ľudí v porovnaní s tým pročkom, to znamená nejakých 7 osôb, ale má aj dlhšiu reakčnú dobu z hľadiska vyhodnocovania teploty. To znamená, ak ste boli na nejakom webinári, povedzme v marci alebo v máji, keď sme prezentovali to, že OK, v tejto chvíli prekryjem blackbody, automaticky mi tá pročková séria skáče do nejakého poplachu, človek ide do červených čísel, lebo kamerka sa nemá s čím synchronizovať, tak tu na je to pozdenie povedzme 2, 3, 4 sekundy. Hej. To znamená, vyslovene aj ten výpočtový výkon tej kamerky je nižší a treba to vyslovene dávať na inštalácie, kde je menší trafik ľudí, kde povedzme nepredpokladáme to, že príde vlak alebo lietadlo a teraz cez nejaký koridor nám prejde naozaj 30, 40, 50 ľudí v jednom okamihu a kde vyslovene sa tí ľudia povedzme kuskujú a tak ďalej. Čiže na takéto typy inštalácií je ten lightový set priamo určený. Pre tých z vás, ktorých to zaujíma, tak na našom webe je už dohľadateľný vlastne s príznakom light, to znamená aj do piktogramu tej fotografie sme vám vložili takýto symbol. Treba si ho pozrieť, sú tam vlastne na stiahnutia aj datové datasheety, to znamená produktové listy a veškeré technické špecifikácie toho, čo sa v podstate na ten set sťahuje. Dobre, teraz prejdeme od korony na niečo, čo používate asi viacej, to znamená, sú to klasické security kamery a teda som rád, že vám môžem predstaviť nové 5 megapixelové full color kamery, ktoré budú predstavené v lightovej sérii, inak povedané v 3000-kovej sérii. Tieto kamerky už ako môžete vidieť na prvý pohľad sú trošku netradičné, čo sa týka prednej masky, to znamená, sú vybavené takým svetelným trojfarebným stroboskopom. Ten stroboskop môže fungovať buď ako nejaký blikač, maják, keď to tak pozvem, niečo na spôsob policajného auta, ale rovnako vlastne môže fungovať aj ako viditeľný prísvit. To znamená, tá kamera nemá IR-ko, ale má viditeľnú LED-ku, ktorou dokáže vlastne tú scénu prisvietiť. Rovnako kamerka z hľadiska signalizácie je vybavená v podstate malým reproduktorom, to znamená, je schopná začať húkať v prípade nejakého poplachu, v prípade motion detectu, prípadne prekročenia čiary a dokáže u toho nejakého operátora o tomto úplne v pohode upozorniť. Tí, ktorí full color kamery nepoznáte, tak toto je pohľad na full color kameru, na jej pohľad a zároveň pohľad vlastne z môjho telefónu 8 pluskový iPhone v porovnaní s tým, čo vlastne videl on a čo videla tá kamera. Z hľadiska techniky je tam extrémne citlivý v podstate full color Starlight chip a je tam vlastne F-ko 1.0 na vlastne optike tej kamerky, čiže to vám dáva takýto krásny výsledok. Na ďalšom slajde o chvíľočku uvidíte signalizáciu na tej kamere. Čiže takto nejako dokáže v podstate za kamerka blikať, prípadne prehrať zvukový alarm v prípade, že je tam zopnuté nejaké pravidlo, prípadne zaznamenaný motion detect. Ten motion detect na tejto novej 3000-kovej sérii kamier vlastne ste schopní vy ako užívateľ nastaviť buď na osoby, alebo na vozidlá a v tom prípade povedzme všetky tiene, pohybujúce sa vetvičky, stromy, konáre a takéto veci budú nejakým spôsobom eliminované, čiže nová kamerka. Výborne, prejdeme ďalej, povieme si niečo o HDCVI 6.0. Určite veľa z vás už túto tému pozná, nakoľko to bolo, myslím, že po lete promo, ktoré sme mali v rámci CZSK zaradené, čiže sú to produkty, ktoré sa už nejakým spôsobom predávajú a sú to v podstate produkty, ktoré do klasických najlacnejších HDCVI kamier dokážu integrovať analýzu. Samozrejme, na tej kamere nič neprebieha. Veškerá tá analýza je zabudovaná v rámci toho rekordéra, najčastejšie teda XVR-ka s nejakým I označením. A toto XVR-ko vám v tom prípade dokáže robiť ochranu perimetra, to znamená najčastejšie prekročenie čiary alebo vstup do zóny s rozdelením na osoby alebo na vozidlá. Dokáže vám to robiť rozpoznanie tváre a spomínaný Motion Detect Plus, o ktorom som hovoril na predchádzajúcom slajde. V praxi to môže vyzerať veľmi jednoducho, to znamená, dáte si naozaj najlacnejšiu HDCVI kameru, na ktorej si nastavíte povedzme face recognition, pridáte si teda nejakú fotku do vzorovej databázy a následne môžete testovať, ako to funguje. Sme v dobe korony, čiže neostávalo mi nič iné, ako to testovať povedzme teda s ochranným rúškom, čiže môžete vidieť, ako to XVR-ko relatívne spoľahlivo rozpoznáva aj v prípade, že mám teda to rúško. Ja sa vždycky smiem, že som veľmi vďačný objekt, pretože veľmi na
tvári nezarastám, mám bose čelo a vlastne tá kamera, keď sa na mňa pozrie z 500 metrov, tak musí v úvodzovkách vedieť, že som to ja. V každom prípade ten algoritmus tam nie je tak výkonný, ako je povedzme priamo na face recognition IP-čkových kamerách. Zatiaľ, čo dokážeme v podstate spracovávať na tom XVR-ku maximálne nejakých 10 až 13 snímkov za sekundu v rámci jednej kamerky a face recognition, tak na tej IP-čkovej kamere povedzme 7000-kovej série je to niekoľkonásobne viac, ale opäť na to, aby ste urobili povedzme nejaké rozpoznanie, či ten človek má rúško alebo nemá rúško, či je z databázy alebo nie je z databázy. A cvakli ste povedzme potom nejaké relátko na výstupe toho zariadenia, tak vám toto celkom určite stačí. Ak by vás toto neoslovilo a boli by ste naozaj prívrženci tej klasickej security sféry, že chránite povedzme rodinný dom s nejakým pozemkom, tak ste schopní si na tých HDCV kamerách kresliť takéto pravidlá, to znamená napríklad prekročenie čiary alebo vstup do zóny, kde v prípade vstupu človeka alebo takejto figurky, ktorá toho človeka nejakým spôsobom simuluje, to pravidlo samozrejme bude zopnuté. V rámci lacného AIčka ešte stále zostaneme, pretože promo pre tento mesiac, to znamená pre november, máme lavendové 2000-kové NVR-ko. To znamená, je to nová séria AI zariadení, ktorá opäť dokáže robiť face recognition, IVS-ko, to znamená perimeter protection, alebo inteligentný motion detect, ktoré sa už v polke novembra beznadejne vypredalo, objednávali sme ďalšie kusy, čiže verím tomu, že aj spomedzi vás už veľa zákazníkov si to promo zakúpilo a v každom prípade je to opäť cenovo dostupnejšie zariadenie k tým zariadeniam, ktoré sme už mali dlhodobo v ponuke. To znamená, ak sme mali nejakú NVR 4216i-čko, kde ste naozaj, ak ste potrebovali riešiť nejaké rozpoznanie tváre na hlúpej kamerke, povedzme na jednej, tak museli ste kúpiť ten 16 kanál. Teraz sme to naozaj kresli do tej 2000-kovej série, kde je to cenovo veľmi, veľmi prístupné a naozaj tie NVR-ka dokážu veľmi veľa muziky. Dobre, ak by vám také NVR-ko nestačilo, stále sa môžete obrátiť povedzme na 7000-kovú kameru, ktorá vám v porovnaní s takýmto NVR-kom prináša aj metadata. To znamená, ste schopní determinovať, aký objekt povedzme hľadáte. To znamená, hľadám ja v tomto prípade nejakého chlapa v bielej košeli, šedých nohaviciach, vo veku povedzme 20 až 39 rokov, pokiaľ to kamera s takýmito príznakmi a s takýmito metadatami odošle, tak to NVR-ko povedzme 5000-kovej rady alebo vyššej vám tie príznaky dokáže spracovať, vyhľadať a samozrejme vyhodnotiť. To znamená, podľa tohto zadania, ktoré som ja dal, tak NVR-ko v tomto prípade vyhodnotí mňa niekde na parkovisku, ako som okolo tej kamery v podstate chodil. Čiže určite AIčko môže byť aj toto. Veľa z vás rieši ITC kamery, alebo teda kamery, ktoré rozpoznávajú ešpezetky. Ja som veľmi rád, že vám môžem predstaviť novú ITC 237, ktorá nejakým spôsobom za mňa nahradila veľkú dieru na trhu. To znamená, my sme mali v rámci davových kamery, ktoré dokázali rozpoznávať do 40 km za hodinu, to znamená parkoviska, parkovacie domy, vstupy do areálov, otváranie rampy a tak ďalej. A mali sme kamery, ktoré dokázali čítať do 200 km za hodinu. To znamená diaľnice, ale napríklad, keď ste chceli riešiť vstup do obce, kde už by mala byť teoreticky 50, ale to auto tam ide nejako 70, 80, 90, lebo dobrzduje, tak takáto kamerka, ktorá by bola povedzme cenovo výhodná, zatiaľ chýbala. V tomto prípade teda bola predstavená nová 237, ktorá dokáže rozpoznávať do 80 km za hodinu. V rámci svojho balenia má objektív 10 až 50, ktorý ju predurčuje do rozpoznania v podstate na nejakých 20 až 25 metrov. Okrem iného, táto kamerka dokáže rozpoznať farbu, typ karosérie a výrobcu vozidla. To znamená, ak sa vám v rámci nejakého mestského kamerového systému udeje nejaká udalosť, babičku prejde na prechode nejaké auto, babka si proste nezapamätala, povedzme ešpezetku, ale vie, že to bola biela dodávka alebo červený osobák, tak ste schopní na základe príznaku a tohto parametra hľadať v rámci databázy všetky červené osobáky za poslednú hodinu a ten výber tých aut, ktoré to vlastne mohli spôsobiť, do veľkej miery v podstate optimalizujete. V rámci toho balenia pri tejto novej kamere je aj držiak. Ten je
za mňa neúplne najšťastnejší, pretože neumožňuje tak dobre nastaviť v podstate tie staré ITC kamery alebo tie ICC kamery tak, ako to bolo pri starých modeloch. A z tohto dôvodu som sa rozhodol zaradiť vám vlastne nový typ konzoly, ktorý nám vyrába vlastne lokálny výrobca a dohľadáte ho u nás na webe pod označením konzola ITC. Ako môžete vidieť, je to veľká mohutná pozinkovaná konzola s dvoma žralokmi, na ktorú sa montuje vlastne originálny držiak Dahua PEVA 162, prostredníctvom ktorého ste vy schopní uchytiť ľubovoľnú kameru alebo ľubovoľný kamerový kryt, čiže nejako takto. Dobre, tí, ktorí ma poznáte, tak viete, že relatívne veľa času strávim testovaním, čiže inak tomu nebolo ani pri tejto ITCčke, kde som mu zobral a okolo 106 km za hodinu tachometrových som teda okolo nej prešiel. To znamená pohľad z kamerky, ako rozpoznala moje auto, to znamená, aj keď datasheetová hodnota je 80 km za hodinu, v prípade, že máte naozaj dobré svetelné podmienky a kamerku dobre nastavenú, tak nie je problém ani, aby prečítala tú ešpedit samozrejme vo vyššej rýchlosti. Hej. Samozrejme, berte to s rezervou, ak ju budete mať nainštalovanú niekde na prijazdovej ceste, kde budete chytať kilometr od kamery na plnú nízkovú vzdialenosť a nedaj Bože, ešte bude tma, prípadne bude mať auto zafrkanú ešpezetku od snehu, od ľadu, od blata, niečo podobného, tak jednoducho tá úspešnosť taká vysoká byť nemusí. Čo vás určite bude zaujímať a čo potešilo aj nás v TZS-ku veľmi ako novinka je Vegan Box. Je to priamo k tej kamere ITC 237 a inak povedané je to konvertor z RS485, ktorý je na strane kamery na protokol Vigant. Čo to znamená v praxi? Tú novú ITC 237 viete integrovať s nejakou prístupovkou. Čiže opäť sme sa s tým pohrali v tomto prípade vlastne na prístupovke od ZK Teco, kde sme si vytvorili nejakého užívateľa. Tomu užívateľovi sme samozrejme potrebovali dať kartu. Tú kartu sme v podstate nasimulovali prostredníctvom dahovackej kalkulačky, kam ste zadali ešpezetku. Tá vám vyplula následovne teda nejaké číslo karty, štandardne ste vytvorili používateľa a následne v dolnej časti obrazovky sme simulovali prechod tej ešpezetky. V praxi teda, v prípade, že bola ešpezetka na kamere rozpoznaná, tak bola simulovaný teda príchod človeka, priloženie karty, ktorá je tomu človeku pridelená, to znamená najprv Ondrej, potom Ivan, potom Jozef a v nejakom prípade, ak máte povedzme ZKT-čkový prístupák a použite tieto prevodníky Vigandové, tak ste schopní v podstate niečo takéto určite bez problémov docieliť aj vy. Ďalšia z noviniek, ktorú sme zaradili, alebo teda upgradeovali, je SD49225, ktorá bola nahradená v podstate v tom predchádzajúcom modeli za model, ktorý má označenie XA. AD1 determinuje to, že tá kamerka už je inteligentná, to znamená, ste schopní rozpoznávať osoby, vozidla, nemotorové prostriedky, robiť z toho nejakú štatistiku, ale AD2 tá kamerka prešla veľmi výrazným upgradeom z hľadiska hardveru a pribudlo tam veľa zaujímavých funkcionalít. Ako pri tejto kamerke stále podotýkam, že zostalo zachované 12-voltové napájanie, čiže je to malá 12-voltová PTZ-ka, ktorá je napriek tomu napájaniu veľmi, veľmi populárna. Ukážme si, čo tam pribudlo. Každý z vás asi riešil niekedy v živote situáciu, že mal PTZ-ku slabo ukotvenú, fúkalo a pri maximálnom optickom zoome vám v podstate s tým obrazom nejakým takýmto spôsobom triaslo. V rámci tých nových PTZ kamier pribudol nový algoritmus AES 2.0, to znamená elektrická stabilizácia obrazu, ktorá vám dokáže takto vyhľadiť ten trasutý sa obraz. Keď to vypnem, tak vidíte, že ten obraz sa naozaj relatívne veľmi chveje, že ten algoritmus je veľmi, veľmi silný. To znamená všetky tie PCOčka, všetky tie mestské policie a takéto typy zákazníkov, ktoré potrebujú na veľkú vzdialenosť prečítať ešpezetku, prípadne nejaký nápis na aute alebo niečo podobné, toto určite môžu využiť a je to ešte stále, keď to tak poviem, PTZ-ka strednej alebo nižšej strednej triedy. Druhá vec, ktorá tam pribudla, bol vlastne nový algoritmus VDR-ka pod označením až HDR, teda s tým, že tu som si požičal video od polského kolegu priamo z Dahui, ktorý simuloval, ako v podstate tá ešpezetka v rámci tej kamerky je stále čitateľná, aj v prípade, že zapol teda stretávacie svetlomety. Vidíte, že aj v prípade, že tam on prechádza, tak nejakému vyvažovaniu nedochádza, svetla sú proste stále svetlami, ale ešpezetka je stále čitateľná. Čiže hovoríme, je to stredná trieda kamier, stále na 12V, veľmi, veľmi populárna, čiže netreba sa toho bať. A verím, že tie nové inštalácie s touto kamerkou, ktoré budete robiť, budú v podstate na týchto funkcionalitách získavať.
Dobre, pri PTZ-kách ešte zostaneme s tým, že prejdeme trošku do high-end technológie, keď to tak poviem, s tým, že tu vám ukážem nový pozičný systém od AUA. Je to PTZ-ka, v pravom slova zmysle to znamená, všetko tu funguje ako pri klasických PTZ-kách, ale je v inom fyzickom vyhotovení. Čo to v praxi znamená, je to, že tá kamera dokáže pozerať nad seba, dokáže monitorovať povedzme nočnú oblohu z hľadiska nejakých dronov, dokáže monitorovať povedzme nejaké mrakodrapy a dokáže vlastne byť z hľadiska konštrukcie nastavená tak, že pozerá vlastne v plnej miere nad seba. Tam, kde už vlastne klasická PTZ-ka nevidí. Čo je to veľmi zaujímavé, je teda 48-násobný optický zoom, to znamená, je to naozaj tá ultraséria PTZ-tech a 1200 metrový laserový prísvit. To znamená, ak riešime nejakú komerčnú security sféru, tak tu sme mali povedzme PTZ-ky, ktoré mali 500, prípadne 450 metrový laser alebo jirko, tu sme sa dostali na dvojnásobnú hodnotu. No a čo je ešte taká zaujímavosť pri tejto kamerke, je teda 24 voltové napájanie, ale 8 amperovým trafom, čiže reálne kus železa. Ale v každom prípade pri výkone tej kamery sa to určite dá akceptovať. Čiže opäť nejaký test, bol som zvedavý, ako to naozaj vidí, čiže zobrali sme to a rozmenili na drobné PTZ-ka u nás na streche, kde som vyslal kolegu teda s autom, aby išiel niekam v podstate ďaleko od ofisu, s tým, že použili sme maximálny optický zoom, snažili sme sa to doostriť, čo sa nám nakoniec teda aj podarilo. Krásne ste mohli vidieť teda siluetu kolegu, ako mával, prípadne TZS-kové auto na výstražných. Tým, že sa už bavíme po zmene letného času, to znamená o 16:15 večer za úplnej tmy pri maximálnom optickom zoome a maximálnom mierku. Ten kolega mi hovoril, že v podstate ako som zapol ten maximálny optický zoom a vyvolal som teda ten preset, tak reálne videl silný červený kužel, a vlastne videl ten kužel na vzdialenosť veľmi veľkú. Určite všetci nepoznáte Dubnickú centrálu, čiže z nejakých leteckých map, len taká fotka, kde stál v podstate on, odkiaľ som mieril ja, a bezmála to je teda 1100 metrov, hej, čiže 1 km 88 metrov, ak tá datasheetová hodnota pri tej kamerke v podstate 1200 metrov, tak určite to odpovedá realite. Myslím si, že veľmi slušný výsledok na to, že to bolo v úplnej tme a určite toto je veľmi zaujímavé. Kamerka. Dobre, prejdem teraz plynulo do porovnania funkcií AIčkovej série, máme ešte nejaký čas, čiže ukážeme si ešte v podstate to, ako dokážeme v rámci celkové DAHO a portfólia to AIčko deliť, čo si môžete kúpiť. V princípe vždycky dlhodobo DAHO a mala nejaké tri série, to znamená Light, Pro a Ultra. Tie série sa samozrejme líšili z hľadiska ceny a z hľadiska výkonu. Môžete vidieť, že zatiaľ lightová séria povedzme podporuje v tomto prípade nejakú perimetrickú ochranu alebo ten inteligentný motion detect, tak tá ultra séria dokáže povedzme rozpoznávať HPZ-ky, dokáže povedzme robiť abstrakciu dát do objektov, to znamená, či je to nákladiak povedzme červenej farby, prípadne robiť rozpoznanie tváre. No a dokáže v podstate DAHUA pokryť aj tie najviac predávané kamerky, to znamená, to je tá pročková AI séria, to znamená veľa muziky za málo peňazí, kde dokážete robiť veľmi populárne počítanie osôb, klasifikáciu objektov alebo klasickú detekciu tváre. Prečo AIčko? Alebo na čo je AIčko? Dobre. Celá tá myšlienka je o tom, aby ste v rámci analýzy operátorovi na nejakom PCOčku alebo užívateľovi zobrazovali len tie informácie, ktoré si vyžadujú nejaký úkon. To znamená, ak ja som povedzme operátor na nejakom tuneli a prejde mi tam 1000 aut za deň, nepotrebujem mám vedieť, že mi tam prešlo tých 1000 aut, nepotrebujem tam mať 1000 motion detektov, potrebujem tam mať informáciu o tom, ak je tam nejaká zóna a do tej zóny mi povedzme vstúpil človek, hej, lebo v rámci tunelu behať nemôže. Takže takto nejako by to malo fungovať. V rámci toho AIčka sme sa relatívne veľmi posunuli. To znamená, už oklamať tej kamery, prípadne niečo podobné, je relatívne ťažké. Tak ako vidíte na tomto slajde, že vlastne nakreslená zóna na detekciu človeka, tak aj v rámci toho, že ten človek má teda konskú masku a snaží sa simulovať sval koňa a je rozpoznaný, je detekovaný, tak tie kamerky detekujú veľmi, veľmi pekne. Žiadne AIčko a žiadna analýza nikdy nebude fungovať na 100%. Kto vám tvrdí, že áno, tak klame, za mňa nikdy to inak nebude.
či sú to HPZ-ky, či je to prekročenie čiary, či je to face recognition, niekde to čokoľvek. V každom prípade 100% nikdy nemôže byť 100%, ale omylnosť tých kamer je rozdielovo menšia, ako tomu bolo povedzme pred pár rokmi. Tá istá scéna v podstate opäť s tou istou kamerou, to znamená ten živý kôň tu nadetekovaný není, ale naopak ten človek v prípade toho, že tam chodí a naopak má tú konskú masku, tak stále zadetekovaný správne je. V rámci toho najlepšieho, čo doma máme, máme v ponuke dve kamerky pod označením 7000, to znamená, sú tam dve kamerky v 4 megapixelovom rozlišení, ktoré dokážu robiť všetky typy analýz v podstate, ktoré DAHUA momentálne má. Je tu veľmi dôležité povedať to, že kamerky sa robia v dvoch variantách, to znamená AD1, to čo razím ja, čo predávame my, je teda klasické rozpoznanie tváre, to znamená nahráte si databázu a v prípade, že príde človek, tak ste o tom upovedomení, alebo v rámci lacnejšej alternatívy dokážu čítať HPZ-ky. Ten firmware na to čítanie HPZ-tiek za mňa ešte není to, na čo ste zvyknutí z hľadiska klasických ITC kamer. Čiže z tohto dôvodu sme sa my ako TSS-ko rozhodli, že tieto kamerky zaraďovať nebudeme. Čiže u nás na webe nájdete tie 7000, ktoré rozpoznávajú tvár a v prípade, že budete potrebovať tú ANPR funkciu, tak vám odporúčim stále ITC kameru, lebo ten algoritmus je silnejší. V každom prípade toto je taký analytický mamut. Je to kamerka, ktorá už má v sebe zabudovaný aj limec, to znamená tak, ako to vidíte na tej fotke, tak vlastne ten limček je súčasťou balenia, nie ste nútení kupovať nejaké extra PVAčko a vlastne všetky periférie, čo sa týka alarmových vstupov, výstupov, audia, prípadne vstupu na konektor RE45 sú už zabudované priamo na doske, to znamená, nie sú tam už klasické kablové zväzky a periférie, ktoré ste pod ten limec potrebovali umiestniť, tu je to všetko zabudované v rámci dosky kamerky. Tá kamerka má extrémne silný výpočet na detekciu a rozpoznanie tvári, čiže tu idem simulovať vlastne našu novú TSS-kovú fotku zamestnaneckú, kde som zapol detekciu tváre a kde som tú kamerku nechal detekovať tváre, ktoré zachytí. Ako môžete vidieť, tak v podstate beží mi tam nejaká časomiera 60 sekúnd, simulujem tam nejaký pohyb, lebo z tej fotky sa to detekuje relatívne ťažko, pokiaľ sa ten objekt nepohybuje a vidíte na pravej strane, akou rýchlosťou mi tam v podstate tie tváre naskakujú s tým, že naskakujú aj s metadatami. To znamená, není to len nejaká pasová fotka, ale je tom, že toto je muž, toto je žena, tento má okuliare, tento okuliare nemá, tento má dobrú náladu, tento je smutný, tento je mladý, tento je starý. Toto je typická ukážka toho, ako tú kamerku viete využiť povedzme na cielenú reklamu. To znamená, ste povedzme na nejakom obchodnom centre, prejde muž, je tam pripojená nejaká reklamná obrazovka, ak prejde muž, kamera ho rozpozná, je to chlap, vyskočí tam povedzme reklama na BMWčka, ak je to žena, vyskočí tam povedzme reklama na kabelky. Hej? Čiže takto nejako môže byť nejaký case study vlastne použitia tej kamerky. Ako vidíte, za tých 60 sekúnd som dokázal detekovať 240 tvári a určite to není strop. To znamená, ten algoritmus je naozaj veľmi, veľmi silný a hovorím, tá kamerka nevyhľadáva iba tú tvár, ale vyslovene robí aj tie metadata. Tí, ktorí ste už absolvovali nejaké moje školenie, tak ste možno videli túto fotku a klip, ktorý bude nasledovať, to znamená tradičné rozpoznanie tváre. Tí, ktorí tradičné rozpoznanie tváre nepoznáte, tak je to o tom, že vyslovene si nahrám nejakú databázu fotiek. V prípade, že tam prídu tri cudzie osoby, tak mi skočia do pravého stĺpca, kde mi kamera určí, toto je žena, toto je muž, určí mi tam nejaký približný vek, určí mi, či má okuliare alebo nemá okuliare, určí mi povedzme nejakú náladu a následne, ak ja do fotky nahrám nejakú vzorovú alebo tá do kamery nahrám nejakú vzorovú fotku a povieme, že táto osoba je povedzme Ivan Žiak, priradie toto číslo občianskeho, prípadne takýto nejaký identifikátor a ja sa pre tou kamerkou zobrazím, tak tá kamera má na druhú kôpku a určí vlastne informáciu o tom, že som to ja. Tú fotku, samozrejme vidíte, že nahrávam 28,5 kg, čiže určite to není žiadny veľký profesionálny obrazok. Kľudne môžete použiť povedzme nejaký snapshot už nejakého existujúceho playbacku, ktorý ste niekde nahrali, ktorý si len aplikujete a následne si vytvoríte povedzme whitelist alebo blacklist na tej kamerke. Následne teda pustíme sa do live, ja tam prejdem a v prípade, že teda kamera ma rozpozná, tak ma hodí na opačnú kôpku, určí referenčnú fotku, s ktorou vyhodnotila zmenu a povie, že OK, tento človek bol rozpoznaný s takouto a s takouto zhodou.
Toto je stará generácia face recognition. To znamená, v prípade, že by som si tú fotku, ktorú som tam ja nahral, vytlačil na nejakú A4 a dal by som to naozaj do veľmi veľkého rozlíšenia, tak tá stará generácia face recognition by ma bola rozpoznaná, lebo vyslovene nebrala nejaký 3D pohľad, dokázala nejakým spôsobom vždycky detekovať akúkoľvek tvár, ale v rámci nových kamier 7000-kových vlastne pribudlo rozpoznanie živých osôb. To znamená, zatiaľ čo teraz kolega bude simulovať, povedzme, detekciu tvári aj z fotiek, to znamená, je tam pán Zeman, bude tam slovenská pani prezidentka, Lady Gaga, neviem, kto všetko ďalší, a sú detekovaní a vyskakuje to v rámci toho horného OSD menu, tak v rámci tej novej série kamer pribudol non-living filtering, a to znamená jednoduchý checkbox, ktorý keď zakliknete, tak tá kamerka už detekovať fotky alebo neživé objekty vôbec nebude. To znamená, všetky billboardy, prípadne nápisy na tričkách a čokoľvek iné rozpoznávať nebude. A len vyslovene, že to bude 3D tvár, tak nejakým spôsobom vtedy o tom odošle informácie. To nastavenie je veľmi jednoduché. Ako som povedal, non-living filtering je len jeden checkbox, čiže v prípade teraz, že ho kolega zapol a vráti sa späť pre tú kamerku, tak uvidíte, že ak sa tá hodnota toho face detectu zmení, tak je to len z toho dôvodu, že bol on sám zadetekovaný, ale všetky tie ostatné tváre, ktoré sú vytlačené na tých fotkách, samozrejme teda detekované nie sú. Dobre, v rámci tej 7000-kovej série kamier funguje pokročilá klasifikácia objektov. To znamená, ukazoval som to na tom videu, kde som bol v bielej košeli a šedých nohaviciach, kde som na NVR-ku hľadal OK, hľadaj muža vo veku 20 až 39 rokov, bielej košeli, šedých nohaviciach a tak ďalej. Čiže toto všetko krásne funguje už na rozhraní NVR-ka, s tým, že vám to podporuje samozrejme kamera. V tom ponímaní, že ak riešite povedzme naozaj veľkú inštaláciu, tak ste schopní to vyhľadávať povedzme v rámci niekoľkých kanálov na niekoľkých NVR-kách prostredníctvom DSS Pročka. To znamená, zadáte si pohlavie, typ, či je to dlhý rukav, krátky rukav, farba, nohavice alebo šortky, prítomnosť, pokrývky hlavy, prípadne batov, a to DSS-ko, alebo teda tá nejaká nastavba vám vypluje všetky výsledky, ktoré v podstate odpovedajú tým metadatám, ktoré ste tam nahrali. Čiže toto videjko ste už videli, s tým, že pribudla tam na tej 7000-kovej sérii aj možnosť privátneho maskovania. To znamená, buď rozpuskujete priamo na tej kamerke tvár, alebo celé telo. Tá kamerka pracuje s 5 streamami. To znamená, jej hardwareový výkon je veľmi, veľmi veľký a na základe toho sa vieme v DSS Pročku dopracovať k tá štádiu, že operátor bude mať vlastne tú osobu maskovanú, ale nejaký administrátor, majiteľ, policajt, ktokoľvek tú osobu rozkockovanú mať nebude. Je to priamo kamerka stavaná, povedzme, teda do šatní, prípadne nejakých citlivých miest, kde nechcete, aby, povedzme, keď sa bude nejaká dáma prezliekať niekde vo fitku, aby ju nejaký tak vlastne pozeral, odfutil si to alebo niečo podobné, čiže integrita toho snímaného objektu je samozrejme chránená, ale v prípade, že potrebujete toho človeka jednoznačne identifikovať a máte na to príslušné oprávnenia, tak samozrejme si ten blurring viete odstrániť. Dobre, v rámci toho funguje aj abstrakcia dát o objektoch, to znamená, riešime, to znamená typ vozidla, to znamená, či je to tá klasické auto, či je to nakladák, či je to nejaká dodávka, informáciu o tom, či je to modré, červené, žlté, fialové, a v prípade osôb určujeme teda, že či je to človek v krátkych nohaviciach, v dlhých nohaviciach, v tričku, prípadne v akej farbe. Samozrejme, sme schopní tu robiť štatistiky z hľadiska toho, koľko osôb, vozidel, prípadne nemotorových vozidel sme mali. V praxi to môže vypadať napríklad takto, čiže opäť pohľad z nejaké PTZ-ky, plávajúce OSD menu, a na základe toho, ako mi v podstate chodí nejaký trafik, tá kamerka mi to dokáže krásne detekovať a dať o tom informáciu. Je to vlastne nová základná funkcia všetkých ajčkových vlastne kamier, to znamená aj napríklad tá 4925 PTZ-ka toto má, a je to za mňa určite pridaná hodnota z hľadiska nejakého marketingu pre mesta, obce a tak ďalej, kde chcete povedzme v rámci hlavného mesta a vedieť, koľko prešlo ľudí, povedzme, po obchodnej ulici, prípadne v rámci Karlového mostu, koľko bolo, povedzme, ľudí a tak ďalej. Čiže myslím si, že veľmi zaujímavá funkcionalita. Dobre, ja s kamerami teda na teraz chvíľočku končím. Sme zhruba v polovičke času nášho webináru, čiže dávam slovo Maťovi Malovcovi a po jeho časti sa ešte teda k mojej prezentácii vrátime. Díky moc zatiaľ. Konečne ma pustili k slovu asi po hodine. Keď sekundičku vydržíte, hneď sa prekliknem, ale...
malé technické selhání. Dobre, čiže budeme pokračovať vrátnikmi. Ja teda chvíľku som tu mal slabý záchvat smiechu. Ja keď vidím toho Poliaka, ako chodí po tých štyroch, ja vidím nejakú našu chatovačku, tak po 9. večer, čiže to je úplne celé zle. Dobre, ale k vrátnikom a čo sa týka Dahui, čiže z noviniek, čo ste si mohli všimnúť za posledný čas, alebo teda v poslednom možno štvrť roku. Niekto sa v Dahui zamyslel, povedal si, prečo 6 rokov vymýšľame to, čo už je vymyslené, prečo si vyvíjame vlastné firmwary, ktoré nejakým spôsobom modifikujeme, keď môžeme robiť SIP-kový firmware. SIP-ko ako také poznáte určite všetci tí, čo robíte s ústredňami. Určite viete, SIP-ko existuje viac ako 20 rokov. Je to everiný spôsob prenosu, kvalitného prenosu, či už audia, tak aj videa. To nastavenie je cakum prask, dá sa povedať, že rovnaké. Nech nastavujem akékoľvek zariadenie, mám tam vždycky nejakú logiku, že niečo musí byť ústredňa, všetko ostatné sa pripája na ústredňu a tie hovory nejako cez seba tečú. Obrovskú výhodu, ktorú tu Dahua získava, je, že vieme byť kompatibilní so zariadeniami tretích strán. Čo to pre vás a pre nás znamená? Napríklad máme už odskúšané telefóny, Grandstreamy, máme odskúšané Jelinky ako telefóny, ktoré určite poznáte, keď prídem do kancelárskeho sveta, kde sa proste nehodí nejaký 7 palec monitor na stôl. Viem kúpiť Jelinkový telefón, rádoby v hodnote nejaký audiotelefón, ja neviem, 60-65 eur, hej, alebo možno 1000-1200 českých korún. A ten tam na stole vie byť. S týmto už všetkým Dahua vie spolupracovať. Samozrejme, tak ako som spomínal, čo môže byť SIP server? To znamená, aby ste nemuseli kupovať proste veľkú nejakú Panasonic ústredňu v rádoby desiatkách tisíc korún alebo teda v tisícoch eur. Vieme to spraviť veľmi jednoducho. Dahua postavila firmware tak, že dverná jednotka vie byť SIP serverom. To znamená, že má dostatočný výpočtový výkon na to, aby hrala ten server a hovorí tie klice z ňu. Pre vás ako pre inštalačnú firmu to teda znamená, že že dverná jednotka vie robiť SIP ústredňu až ďalším 9 jednotkám, dokopy teda 10 dverných jednotiek a 200 vnútorných jednotiek. To znamená 200 bytov, to znamená 200 kancelárií, to znamená 200 pracovných stolov. Obrovské číslo, ktoré táto jednotka vie podporovať. V prípade, že by sme chceli ísť do väčších projektov, vieme použiť DSS-ko ako platformu, ako hardwareovú ústredňu, potom sa už dostávame naozaj na šialené obrovské čísla, niekde 1000-5000 vnútorných jednotiek, čiže naozaj inštalácia hotelu obrovského, kde naozaj každá miestnosť už môže mať svoj telefón, dole môže byť recepčný telefón, už sa s tým vieme ihruškať akokoľvek chceme. Samozrejme, do budúcna Dahua plánuje otvoriť sa aj telefónnym ústredniam, čiže podobne ako teraz konkurencia má vrátniky, ktoré viete pripojiť do existujúcej telefónie, tak bude vedieť aj Dahua pripojiť svoje jednotky do existujúcej telefónie, napríklad len doplniť ten systém s tým, že keďže to beží na SIP-ku, máme zabezpečenú kompatibilitu, vieme ísť s hociakými vnútornými jednotkami cez telefónnu ústredňu. No, aby som len nemlel pántom, veľmi rýchly test, ktorý teda som robil u seba na stole. V strede môžete vidieť dahuáckeho vrátnika a telefón Jelink. Na jednej strane veľmi jednoduchý telefónnik, žiadne video, ozaj jednoduché zariadenie za rádoby stovky korún alebo desiatky eur. Na druhej strane môžete vidieť veľký Jelink, čo je teda androidová platforma s mnohými SIP účtami, kde bez nejakej roboty naozaj môžete vidieť, že ide aj obraz, takisto viem ovládať dvere. Samozrejme, tie zariadenia sú všetko už VoIP zariadenia, čiže viete si medzi sebou interkomovať bez aj dvernej jednotky. Čiže ten systém naozaj bobtná na obrovský systém, ktorý viete použiť
takmer kdekoľvek a samozrejme s vhodným výberom telefónov, či kancelársky, tak aj bytový svet vieme v tomto momente pokryť s takýmto dahovackým systémom. Dobre, samozrejme pre vás ako pre inštalačnú firmu, čo sa v tomto momente mení? Dovolím si povedať teda, že nemení sa pre vás nič. To znamená, že stále potrebujete nejakú vonkajšiu jednotku, stále môžete používať vnútorné jednotky, ktoré teda postupne prechádzajú nejakou obnovou, dizajnou a tak ďalej. K tomu sa vrátim ďalej. Ostáva pre vás platné stále to isté. Vie to volať na mobil, vie to pripájať externé periférie, vie to ovládať zámky, fungujú odchodové tlačítka. Čiže či robíte malú inštaláciu, rodinný dom, nič sa pre vás nemení, alebo keď ideme do veľkého objektu, jediná zmena, ktorá tu nastáva, že narastli limity jednotiek, to je naozaj jediné, čo si z tohto musíte zapamätať, že rastie počet vnútorných jednotiek z predošlých systémov a samozrejme výberom vhodnej dvernej jednotky sa vieme dostávať na veľké systémy. Samozrejme platí, že to je možno, aby nevznikol nejaký šum, alebo teda, aby ste sa nepomýlili v budúcnosti. Do 200 vnútorných jednotiek nepotrebujete žiadny server. Stačí tá dverná jednotka to, aby nedošlo k omylu v budúcnosti. Čiže, aby som to zhrnul, toto preklenutie na nejaký SIP server pre nás, pre vás výhoda, vieme ísť na obrovské počty účastníkov, kvalitné full duplex audio, samozrejme o kamerovej sfére sa nebudem baviť, keďže Dahua sa už postupne upgradeuje tie nové dverné jednotky na 2 a viac megapixely, tak naozaj obraz je čistý, krásny, kvalitný, funguje všetko cez VDR-ka a tak ďalej. Vieme sa pripájať na mobil a obrovská výhoda pre vás do budúcna, vieme pracovať so zariadeniami tretích strán. Samozrejme, toto zariadenia tretích strán spadá často otázka, že kedy ústredňa, otestovali ste nejaký telefón. Tí, čo pracujete v SIPovej sfére, určite viete, že je to taká trošku malá džungla, že každý si trošku ten SIPový systém ohne podľa seba. Takže aj teraz to funguje tak, že napríklad, keď testujeme nejaký telefón, niečo nám nefunguje, debatujeme s Dahuou, upravia firmware, zmenia nejaký komunikačný protokol, zmenia nejakú časť protokolu, ako napríklad nefungovalo nám otváranie dverí na tých prvých E-Link telefónoch. Dahua upravila firmware tak, aby tá DTMF voľba prechádzala a teraz už to funguje. Čiže takisto aj tá integrácia do ústrední, není to zábava. Mali sme, myslím, že 3 týždne dozadu školenie, kde ukazovali už nejaké prvé ústredne, nejaké asterisky, kde toho vrátnika rozchodili, čiže je to len otázka času a trpezlivosti, kedy to, hociaký doslova Grand Stream, Panasonic, Yeastar, čokoľvek, čo vás napadne, bude fungovať s tým dahuáckym vrátnikom. No, čo sa tu pre vás mení, alebo teda pre vás. Je to otázka, možno už nemusíte volať na technickú podporu, pretože dahuácké vrátniky s príchodom SIPového firmwareu vedia všetky volať priamo na mobil. Keďže oni v sebe vytvárajú priamo ten registrár alebo ten register, ten SIP server, už nech to nazvem akokoľvek, vedia ísť priamo na mobil. Čiže nemusíte volať na technickú podporu, či ako to bolo v minulosti, hej, že či tento vrátnik vie ísť na priamo na mobil, alebo tam musím niekde do stupačky skovávať monitor, lebo aj také konania sme mali v minulosti, že niekde u nejakých zákazníkov ešte by ste v stupačke vyhrabali monitor, ktorý tam inštalačná firma skovala, len aby to zvonilo na mobil. Teraz platí priamo na mobil Android, iOS, do 5 mobilov, len s dvernou jednotkou. Vieme ovládať zámok, vieme komunikovať obojsmerné audio, samozrejme na mobile podľa dátového pokrytia video a bez vnútornej jednotky. Toto je dôležité si zapamätať pre vás do budúcna, lebo vám to vyrieši vám to mnoho problémov. Viem, že tých inštalácií je kvantum, kde zákazník nechce žiadny monitor, kde sa mu nič nehodí dizajnovo do toho baráku. Samozrejme, ten mobil je taký, že vždy sa to dovolá aj s takými úvodzovkami, nakoľko
Otázka je, aké máte dátové pokrytie, či vám zrovna nebeží hovor na telefóne, hej, vtedy tá notifikácia len niekde na pozadí uviazne, než sa pripojí naspäť do dátovej siete, ale platí, že vždy sa na ten mobil dovolá, ak mám dáta, ak nerobím nič iné, tak na ten mobil sa dovolám. Takisto môžeme vidieť, že postupne teda aj u nás na webe sa objavujú nové dverné aj vnútorné jednotky od Dahui. Tu môžeme vidieť novú radu monitorov, ktoré teda to na boku nie je slúchadko, je to len nejaký dizajnový prvok. Stále sa Dahua drží toho zlatého štandardu, ktorý teda vo vrátnikoch je, je to 7 palec. Menu sa nejako dizajnovo nezmenilo, stále to má alarmové vstupy, stále to má SD sloty. Čo sa tu pre vás zmení, čo je obrovská zmena. Všetky nové tieto zariadenia už podporujú normované POEčko, čiže 802.3AF normu. Nemusíte už kupovať od tohto momentu k týmto novým zariadeniam tie biele switche vrátnikové, čo boli. Hoci aký zaprášený kdekoľvek POEčkový switch, ktorý tam niekde drieme s voľným POEportom, je ten, ktorý môžete použiť. Hej, čiže nemusíte plánovať samostatnú štruktúrku na vrátniky, viete to všetko sklbiť s kamerákom, s hocičím iným, čo už tam beží. A pokiaľ teda neprelezete nejaké dátové limity, tak to fungovať bude. Toto je super informácia pre vás všetkých, ktorí toto inštalujete, pretože nemusíte ťahať samostatné štruktúry pre vrátniky a samostatné štruktúry pre všetko ostatné, ako to bolo donedávna. Takisto môžeme vidieť nové dverné jednotky. Tuto, neviem, či to môžem na kameru, ale podľa mňa to ani nedizajnoval Číňan, lebo skončila teda tá 2000-ková rada tých antikorových jednotiek, ktoré si pamätáte. Nová generácia vrátnikov, táto 2000-ková, 4000-ková modulárka, ktorú si ukážeme za chvíľku, naozaj prichádza s novým dizajnom. Pod tým čiernym plastom je dokonca skované IR-ko, ktoré presvedcuje plast, aby zbytočne nekričali na vyše ledky. Dostávame 2-megapixelové kamery, dostávame novú hardwareovú výbavu v podobe silnejších procesorov, čiže tie jednotky sú rýchlejšie, výkonnejšie, nezamrzajú a podobné športy, ako si pamätáme v minulosti. Samozrejme platí takisto pri týchto nových jednotkách normované POEčko, to treba si zapamätať. Normované POEčko, nemusíme riešiť extra switche pre vrátniky. Takisto nová modulárna jednotka, čiže ten predok už není žiadny antikor, ktorý proste nejakou galvanizáciou môže aj tak chytiť hrcku. Toto je vyslovene frézovaný hliník, čiže vždycky ten predok jednotky je hliníkový monoblok, ja neviem, 5 mm široký, frézovaný, čiže je to naozaj hutné, mohutné do ruky, má to váhu, ťažko sa to poškodí a samozrejme celkový ten vzhľad je veľmi, veľmi pekný. S čím tu Dahua ešte prišla, sú to polovičné moduly. Polovičný modul v minulosti, samozrejme, ak som mal napríklad RFID čítačku, ktorá je sama o sebe plošáčik 5 na 2 cm, ale zaberal celý jeden veľký modul. Tu ho Dahuáci stlačili napríklad na pol modul. Druhú polovicu toho modulu môžem využiť napríklad na tlačítka, na nejaký informačný, alebo teda signálny modul. Čiže viem viac pracovať, je to flexibilnejšie táto nová modulárka, dizajnovo oveľa, oveľa lepšie. A tu takisto platí, že normované normované POEčko platí aj pre tento nový vrátnik. Čiže naozaj vidíme tu veľký, obrovský posun za posledné možno 3-4 mesiace, čo Dahua skokovo ide napred v týchto vrátnikoch. Mňa to naozaj veľmi teší, pretože keď ja sám viem zodpovedne povedať, že sa mi to páči, že tomu verím, tak veríte tomu potom aj vy, keď sa spolu bavíme. Naozaj tú svoju vieru, to zariadenie, dôveru, že to je naozaj dobre, viem prenášať potom aj ďalej na vás. O čom sa až tak moc nehovorí, samozrejme DSS-ková platforma, alebo teda DSS Pro vám bola už niekoľkokrát predstavovaná na rôznych školeniach, ale tu treba povedať, že všetky nové SIP zariadenia už fungujú aj v DSS-ku.
Prináša nám to veľa nových možností, vieme robiť rôzne scenáre, alebo teda teraz to je veľmi moderné, že všetky tie veľké projekty nestávajú sa také tie čínske múry bytov, ako to bolo kedysi. Skôr sa tie baráky rozkladajú na nejaký vežový systém, čiže viem si tam tie veže rozhádzať, sledovať ich postupne. Z každej dvernej alebo vnútornej jednotky mám nejaké SOS tlačítko, ktorý môžem priamo volať nejakého SBS-kara, ktorý dohliada na to DSS-ko, čiže priamy hovor s ním. Môžem sa ho opýtať, alebo len vyslovene informačne, nemusí to byť SOS. Môže mi otvoriť dvere, takisto ako administrátor, alebo teda ten dohliadajúci v tom DSS-ku, môžem volať na hoci ktorú jednotku, čiže keď vidím, že sa tam niekto potlká okolo tej vonkajšej jednotky, viem si ju vytočiť, zarevať na ňo, zmizni, alebo viem zase zavolať na byt, že vidím, že niekto vás tu čaká dole alebo niečo podobné a neozývate sa mu. A ďalšou veľkou novinkou, čo viem robiť z DSS-ka, je centrálne oznámenie. Systém centrálnych oznámení znamená, že domovník nemusí chodiť od bytu k bytu, klopať ahojte, za týždeň schôdza alebo niečo podobné. Centrálne z DSS-ka vie na všetky monitory rozposlať správu s tým, že zajtra sa odpisuje plyn, alebo naozaj, že za týždeň je schôdza majiteľov bytov alebo niečo podobné. Čiže centrálny systém oznamovania na monitory. Takisto vieme integrovať už aj prístupové systémy do DSS-ka. Tu Dahua preniesla všetky výhody smart PSS-kových možností, čiže viem si viem si prístupovku, čítačky, alebo teda dvere, keď to zoberiem na dvere, párovať s kamerovkou. To znamená, že vždycky vidím, kto vchádza, alebo teda viem si tam nastaviť, aby mi vyskakovalo priamo video, že keď sú toto dôležité dvere serverovňa, niekto tam priloží kartu, vždycky nech mi vyhodí notifikáciu, alebo teda nech tá kamera vyskočí, že niekto tam vchádza, aby som to aj vizuálne skontroloval. Takisto viem robiť vzdialenú správu, čiže na diaľku dvere otvárať, viem tu spracovávať rôzne poplachy, to už som tak načrtol aj s tou serverovňou, viazať video, deto. Viem importovať užívateľské dáta, čo tu je nové, viem vytvárať mapy pohybu a samozrejme sú dostupné všetky pokročilé prístupové funkcie. Čiže prístupové pokročilé funkcie väčšinu poznáte, antipassbacky, interlocky, otváranie viacerými kartami, čiže sklad nejakej chémie, kde vždycky musíme vojsť dvaja, keby sa jeden nadýcha a odpadne, aby ho druhý zapätý vytiahol. Čiže musia pípnúť dve karty, aby sa dvere otvorili, alebo rôzne aj vzdialená verifikácia, čiže ja si pípnem, tomu dohliadajúcemu to vyhodí v DSS-ku, že pri dverách pípol Matej Malovec a ozaj, ak moja tvár sedí, tak on potvrdí to pípnutie a otvorí mi dvere na diaľku. Čiže tieto všetky funkcie prichádzajú aj v DSS-ku ako v platforme, ako all-in-one systém. Posledné, čo som načrtol a nedokončil, sú mapy, alebo teda trasovanie, alebo nejaké mapovanie pohybu užívateľa, kde naozaj na základe mojich pípnutí kartou SBS-kar vie vyhodnotiť nejakú trasu, ak tam mám mapy pôdorysné nahraté, tak vidí, že naozaj dvere za dverami, ako som prechádzal hore-dole a videl by, že keby na 5. poschodí sa zdržujem a na 7. poschodí zrazu je nejaké pípnutie, tak je podozrenie, že ja neviem, napríklad niekto zduplikoval moju kartu alebo niečo podobné, hej, alebo keď tam na kamere zbadá, že všade chodil chlap a zrazu pípla žena, no za predpokladu, že sa ráno zobudím a nie som žena, môžeme povedať, že asi mi niekto ukradol kartu. Čiže veľmi, veľmi užitočné funkcie, čo sa týka dohľadu nad pohybom užívateľov. Práve v tejto platforme v DSS-ku nachádzame s prístupom jak SIP vrátnikov, tak teda aj s prístupovými systémami Dahua, ktoré tam vieme zaintegrovať. Čiže keď by som toto celé mal nejako zaobaliť, tak určite takýto all-in-one systém, kde na jednej platforme sledujem zároveň kamery, vrátniky, sledujem si prístupovku, spracovávam užívateľov, je to obrovská, obrovská pridaná hodnota, pretože viem v jednom softvéri bez nejakých vážnych preklikávačiek, pamätania si x hesiel prihlasovacích,
spracovávať celú budovu z toho bezpečnostného, samozrejme z toho security pohľadu, mám to všetko pod palcom all in one, alebo teda v jednom softvéri. Samozrejme licencovanie, keďže DSS Pro je platená platforma, vždycky potrebujete nejakú základnú licenciu DSS SV16 napríklad, a potom matematika je veľmi jednoduchá. Čo dvere, to je jedna licencia. Kúpim štvordverový kontroler, automaticky potrebujem 4 licencie. Ak kúpim 10 kontrolerov, potrebujem 40 licencií a tak ďalej. A pri vrátnikoch opäť jednoduchá matematika. Čo vrátnik, a teraz platí či vonkajšia alebo vnútorná jednotka, to je jedna licencia. Čiže z výkazu veľmi jednoducho počet vnútorných jednotiek, počet vonkajších jednotiek, sčítam to a mám počet licencií, ktoré potrebujem, aby som to zalicencoval do DSS-ka. Mám posledná novinka, alebo teda vidíme, že celý svet sa nejako bortí s koronou. Ten boj samozrejme stále ide. Už myslím, že dneska to je rok od prvého nakazeného v Číne, takže už ten čas naozaj letí. Takisto Dahua zareagovala svoje AIčkové terminály, ktoré robili len face recognition a RFID prístup, vybavila snímačom teploty. Čiže v existujúcom systéme, keby to pridám, či v smartku alebo v DSS platforme, toto pridám zariadenie a mimo teda nejakého face recognition na prístup, mimo RFID-čka na prístup, rovnako meriam teplotu a detekujem rúško, čiže pridávam ďalšie overovacie prvky, kde teda, ak je teplota vyššia, alebo ak človek nemá rúško, tak mu tie dvere neotvorí. Samozrejme, ak je v pohode, otvorí mu dvere. A v každom prípade, či mal alebo nemal teplotu, robíme aj zápis do softvéru s teplotou a s tým, že prečo som ho nepustil, alebo teda, či bolo všetko v pohode, keď som ho pustil. Toto si všetko vieme skontrolovať. Čiže toľko z mojej strany, naozaj tie novinky pribúdajú stále. Toto je taký prierez možno posledným štvrť rokom, čo je nové. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a myslím, že slovo teraz naspäť preberá Ivko. Zatiaľ, do počutia. Dobre, ja dúfam, že ešte nespíte teda, už je relatívne pokročila popredná hodina. Ale dúfam, že už nám to teda pôjde z kopca. Ja sa vrátim tam, kde som skončil, a teda skončil som pri Pro AIčkovej sérii kamier. Za mňa je to veľa muzika v strednej cenovej kategórii, kedy sa bavíme vyslovene o tom, že za posledný rok si nepamätám na inštaláciu, kde by som nebol schopný poriešiť, ak sa nebavíme o nejakom pokročilom AIčku, tie zákazníkové požiadavky prostredníctvom týchto kamier. Ako môžete vidieť na tom obrázku, tak máme ich v podstate už aj v čiernom vyhotovení, to znamená aj v rámci čiernych limcov napríklad. A vyslovene, ak máte nejakú dizajnovú inštaláciu, kde potrebujete mať naozaj všetko nejako pekne zladené, tak tá čierna farba môže byť pre vás to práve orechové. Tieto kamerky majú základné analýzy z hľadiska AIčka, to znamená detekciu tváre, ktorá je v prípade fixných objektívov bez metadát, to znamená len pasová fotka. Vrátane motor zoom objektívov je to plus metadáta, to znamená je to chlap, je to žena, dieťa, dospelý, zarastený, nezarastený, zo šiltovky, bez šiltovky a tak ďalej. Dokážu počítať osoby, čo je veľmi populárne z hľadiska teraz hlavne opatrenie voči COVID-19 a dokážu v podstate robiť klasifikáciu objektov. V tejto kategórii kamier máme aj full colorky, to znamená, tak ako som ukazoval na začiatku tie 5 megapixelové, tak tu nám máme vlastne pro AIčkové full colorky v rozlišení 4 megapixely. Pre tých, ktorí tu full color ešte teda nepoznáte, tak tu je také jednoduché porovnanie, kde dole máte klasickú bežnú kameru, hore máte kameru so 100 metrovým mierkom a vľavo hore máte kamerku so starlightovým čipom, to znamená rovnaká scéna, vidíte, že jedna tá kamera je v černobielom, druhá je s IR-kom, to znamená ten obraz je trošku svetlejší a Starlight dokáže byť vlastne vo farbe dlhšiu dobu. V porovnaní s klasickým Starlightom, ten full color dokáže fungovať tak, že je vo farbe 24-7, to znamená, zatiaľ čo klasický Starlight, ktorý je v tomto prípade tu na dole, sa niekedy okolo 10. hodiny večer prepnem do čierno-bielého režimu a vyslovene funguje s tým mierkom, tak tie full color kamery sú vo farbe 24-7. Je to veľmi vhodná inštalácia z hľadiska povedzme rodinných domov a niečoho podobného, s tým, že tieto kamerky majú analýzu, ako môžete vidieť teraz na tomto slajde.
Mám tu nakreslenú v podstate scénu s dvoma čiarami. Prvá čiara je vlastne preťatie pre osobu, druhá je preťatie pre vozidlo. To znamená, prechádza auto, prvá čiara zopnutá nebola, druhá čiara zopnutá bola. Keď sa mi to zopakuje, tak keď mi prejde cyklista cez tú prvú čiaru, tak opäť pretnutá bola, druhá čiara pretnutá nebola. A bavíme sa tu vyslovene o tom, že dokážem teda nasimulovať ten typ objektu, ktorý ma nejakým spôsobom úplne že zaujíma. Ďalšia pridaná hodnota na týchto kamerách je v podstate detekcia parkovacích miest a detekcia teda aut na v nejakej zóne, v nejakom časovom intervale, to znamená opäť dve pravidlá. Jedno, ak zaparkuje auto a stojí dlhšie ako 15 sekúnd, odošli o tom operátorovi alarm. A druhé pravidlo, ak vstup do zóny, alebo teda vstup cez prekročenie čiary pre osobu, zopni alarm. To znamená, chalani zaparkovali, ide do skladu prvý, aj druhý, pravidlo bolo nejakým spôsobom zopnuté a po uplynutí tých 15 sekúnd, ktoré som si nastavil na detekciu parkovacieho miesta, je zopnutá aj tá dodávka. Ďalšia z vecí, ktorá tu pribudla, je v podstate počítanie osob. To znamená, buď máte upravený firmware s takým plávajúcim OSD menom, ako mám ja, ktorý mení farbu, to znamená, nastavím si nejaký limit, ak je kapacita osob naplnená v predajni, tak mi to zopne na červeno, ak je to voľné, zopne mi to na zeleno, prípadne mi to cvakne, nejaké relátko na tej kamere, alarmový výstup, zablokuje dvere, prípadne prehlá nejakú hlášku. Je to z hľadiska spoľahlivosti výborný pomer cena, výkon, kvalita, kedy sa bavíme, že je to stále klasická security kamera, ktorá po skončení covidu môže byť použitá na akúkoľvek inú inštaláciu a dokáže počítať ľudí naozaj, dá sa povedať, takmer s 90% úspešnosťou, čiže veľmi, veľmi fajn. Ak by ste potrebovali, povedzme, 100% riešenie, alebo teda riešenie blížiace sa k 100%, tak máme v podstate 8000-kovú sériu, ktorá už má dva objektívy, ktorá dokáže rozpoznávať teda aj výškové spektra, či je niekto dospelý, či je niekto vysoký, dieťa a tak ďalej, a dokáže merať už potom s vyššou úspešnosťou. Ale hovorím, toto je vlastne pridaná hodnota pre klasickú 5000-kovú strednú triedu kamier. Opäť sme veľa testovali, čiže 5000-ková kamera s fixným objektívom v čiernom dizajne, ktorá bola niekedy v lete v Prome, dvoma binderkami prichytená na statíve a zobrazený v podstate je živý pohľad. Zobrali sme ju na diaľnicu, kde sme nakreslili dve čiary a robili sme vyslovene počítanie prekročenie čiary pre vozidla. To znamená, sám som bol prekvapený, ako veľmi dobre tá kamerka fungovala, to znamená, ak to auto je dostatočnú dlhú dobu v tom zábere na tej kamere, že ho dokáže detekovať, tak není dôvod, aby ho v podstate nezapočítal alebo nepreťalo to pravidlo, aj v prípade, že naozaj ten objekt ide povedzme 150-ke, 160-ke, čiže nejako takto. Môže to byť v podstate návod na to, ako nahradiť povedzme všetkých študentov pri cestách, ktorí robia nejaké marketingové analýzy, majú zošity a robia si vyslovene čiaročky podľa toho, koľko aut prešlo, tým, že v podstate toto vám urobí jedna kamerka vyslovene strednej triedy. Čo je veľmi dôležité? Tieto kamerky podporujú RATAMAP a RATAMAP sa protokol. Inak povedané, prostredníctvom YouTubeového konta a prostredníctvom aktivácie živého streamovania ste schopní z kamerky odosielať priamo stream na YouTube bez toho, aby ste potrebovali nejaký výpočetný server. Opäť je to pridaná hodnota pre tie kamery, to znamená, není to ich hlavná funkcia, je to vyslovene len funkcionalita RATAMAP, to znamená, YouTube a Facebook by mal byť úplne v pohode, s tým, že ak máte nejakú inú platformu, ktorá RATAMAP podporuje, tak ste schopní vlastne tam zapracovať. V rámci TZS Group máme v podstate spracovaný návod na technickej podpore, ako to nastaviť, prípadne ako to funguje, s tým, že tento... Juko, ja ti do toho vstúpim možno len pre informáciu. Novinka teraz úplná, najnovšia. TSS-ko v rámci našich aplikácií prináša novú verziu a to je verzia RTMP streamingu. Čiže už aj u nás vieme vlastne využiť náš vlastný RTMP server. Je to spoplatnené rovnakou službou ako Come2Web. Veľká výhoda oproti tomu klasickému YouTube streamingu, alebo teda Facebooku, alebo hoci čoho iného, že ak použijete náš klasický RTMP, tak ten link sa vám nemení ani v prípade výpadku. Takže to je úplná novinka, ktorú som vlastne možno ani Ivanu ešte nepovedal, lebo je to úplne že niečo, čo sme teraz dotestovali. Takže už máme aj vlastný RTMP streamer.
Tak, čiže to riešenie, o ktorom hovorím ja, je vyslovene o tom, že otvoríte si webové rozhranie kamery, tam si nakopírujete RotoMapa linku, ktorá prislúcha vášmu YouTube-ovému kontu a dokážete v podstate streamovať. Samozrejme, keď tá kamera je sama sebe nejakým spôsobom serverom a nemáte tam nejakú ďalšiu pridanú hodnotu, tak v prípade, že dojde povedzme k nejakému výpadku elektriky alebo niečo dlhodobejšiemu, môže dojsť k tomu, že sa vám zmení tá linka a v prípade, ak to máte nalinkované niekde na webovú stránku alebo k niečomu, tak môžete v podstate ten stream stratiť. Čiže v tom prípade potrebujete mať ešte niekde nejaký heavy server alebo niečo, ale ak riešite povedzme nejakú scénu, ako bola povedzme predchádzajúce 2 týždne na Slovensku, že máte mestskú kamerovku, ľudia sa chodia testovať na koronu a v rámci mestských kameroviek chcete streamovať na YouTube niekde jednorazovo, povedzme na ten víkend, informáciu o tom, koľko ľudí je niekde v rámci rady, aby sa nemuselo čakať, tak toto je určite pridaná hodnota, ktorú viete na to použiť. Dobre, hovoril som teda, že nastavenie je veľmi jednoduché, potrebujete si nastaviť samozrejme H264 na kamere, povoliť RotoMapa, skopírovať tam linku v rámci YouTube-ového konta, vložiť to tam. Následne, ak to odbijete, tak nie je dôvod na to, aby vám to nefungovalo. Na čo treba dať hlavne pozor je teda to, že registrácia na YouTube trvá 24 hodín, to znamená, nie je to registrácia na Zahue, je to vyslovene o tom, že ak chcete mať povolenie na live streaming, tak YouTube si na to bere čas na schválenie konta 24 hodín z bezpečnostných dôvodov, čiže na toto pozor. Ak idete takéto riešenie robiť, nechávajte to samozrejme teda na poslednú chvíľku. Dobre, lightová séria, alebo teda to najlacnejšie v rámci kategórii kamier s AIčkom, čo v podstate Dahua má, je pod označením 3000, s tým, že táto séria sa vyznačuje hlavne teda algoritmom SMD+, a teda motion detectom, ktorý dokáže prichádzať s príznakom, či ho spôsobilo vozidlo, alebo ho spôsobila osoba. Čiže veľmi, veľmi zaujímavá záležitosť na filter nejakých falošných poplachov, s tým, že táto funkcionalita sa v podstate aj veľmi jednoducho nastavuje. AD1 si ho povolíte vo webovom rozhraní kamery s tým, že dáte si tam len efektív object, to znamená checkbox na osobu alebo na vozidlo, a následne sa povedzme prostredníctvom webových notifikácií presvedčíte o tom, že vám to všetko v poriadku chodí. Ak áno, tak následne nič nebraní tomu, aby ste to v rámci rozhrania NVR-ka dohľadali, prípadne aby ste si to nastavili v rámci mobilnej DMSS notifikácie. Dobre, ja ešte v rámci toho ultra aj chvíľočku zostanem s tým, že sa pozrieme na PTZ-ky z tej vyššej triedy, ktoré v podstate máme v ponuke. Tá SD8 bola nahradená za VA verziu, ktorá má face recognition. V praxi to môže vypadať tak, že máte povedzme kamerku, ktorá dokáže pozerať na nejaký maximálny 30 alebo 45 násobný optický zoom do nejakého predvoleného presetu, a v rámci toho, koľko presetov mám, tak toľko typu analista môže fungovať. Čiže v praxi, povedzme v pohode na 300, na 400 metrov, tak ako tu demonstrujem tu na ja, rozpoznanie tváre, to znamená, ak máte nejakú case study a la futbalový štadión, blacklist nejakých výtržníkov alebo niekoho, tak kľudne z opačnej tribúny ste schopní si takouto PTZ-ko v podstate prizumovať a tá kamerka vám dokáže rozpoznať to, že či ten človek tam je alebo tam nie je. Tak ako v podstate simulujem tu na maximálne 40 násobný optický zoom, tak aj v prípade, že tá tvárička je trošku tmavá, to znamená, pozeral som sa priamo do slnka, tá čitateľnosť voľným okom nebola úplne v pohode, tak kamera má ten algoritmus dostatočne silný na to, aby hľadala nejaký matematický vzorec, nejaký vzťah, a dokázala potom vyhodnotiť, či to som ja, alebo to ja nie som. Čiže aj v tomto prípade nejaký 73%, prípadne potom 45%, je schopná v podstate vyhodnotiť. Samozrejme, potom je to na mne, aký limit tej zhody si nastavím na kamere alebo na tom zariadení ja, kedy má to upozorňovať, kedy to nemá, ale myslím si, že to, čo sme niekedy dávno museli plátať povedzme veľmi výkonnou PTZ-kou s dobrou optikou a nejakým serverom alebo analytickým NVR-kom sme teraz schopní dať priamo do kamery, tak je to veľký, veľký posun. Dobre, častá otázka býva, kam tie analýzy nahrávať. Ľudia v tomto stále nemajú veľmi jasno, čiže preto tieto dva slajdy AIčko v NVR-kách. V prípade, že máte napríklad NVR 4216.i, NVR 5000.i alebo akýkoľvek rekorder, ktorý má príznak .i, tak je to rekorder, ktorý má už to AIčko zabudované v sebe a ktorý dokáže robiť analýzu na hlúpych kamerách.
Inak povedané, máte starú analýzu, alebo teda starú inštaláciu Dahua, kde obrazové vlastnosti sú dobré, ale není tam žiadne AIčko, alebo máte nejakú on-leafovú analýzu, to znamená, povedzme, máte Hikvision, kde není žiadne prekročenie čiary, kde není nič vyslovene, vám tečí len holý on-leafový stream, tak v rámci týchto zariadení ste schopní doplniť NVR-ko IČkové a to IČkové NVR-ko vám urobí buď rozpoznanie tváre, prekročenie čiary s rozpoznaním osoba alebo vozidlo, prípadne nejaký iný typ analýzy na tej kamere, ktorú máte. To znamená, kupujete toto zariadenie len v prípade, že potrebujete tú analýzu aplikovať na nejaké staršie alebo zariadenia iných značiek, ako je Dahua. V prípade, že už kupujete nové kamerky, napríklad tie 7000 alebo 5X, 4X a podobne, tak stačí vám klasické 4KS 2 NVR. To znamená, napríklad tu v rámci NVR 5000 série vidíte, že všetky AIčka sú plne podporované. To znamená, keby ste kúpili napríklad 4000 NVR, tak vám to podporuje len perimeter protection a inteligentný motion detect. To znamená, 4000 NVR v nižšej cenovej hladine vám nebude spolupracovať s kamerou, ktorá je 7000 séria, je to nejaký hide and hey. Čiže tu na treba iba voliť to, vlastne aký pomer zvolíte medzi kamerou a medzi 7000, ale ja vždy hovorím, ak už idem do AIčka, potrebujem vyhodnocovať nejaké čiary, tak v zásade tam dávam vždy to 5000 NVR a mám odskúšané na 100%, či to budú HPZ-ky, alebo to bude čokoľvek, tak mi to bude fungovať fajn. Znamená to teda to, že všetko mi prebieha na kamere, kamera dosiela video, fotku, príznak o nejakých metadatách a to NVR mi to len ukladá do vlastne jednotlivých priečinkov podľa toho, s akým príznakom to prichádza. Dobre, o HBTMS som už hovoril, ešte poviem teda niečo o tom pro sete, s tým, že v rámci HBTMS si dovolím tvrdiť, že niekde korona akákoľvek silná chce, tak máme riešenie, ktoré dokáže byť najsilnejšie na trhu momentálne z hľadiska termokamier. Minimálne v rámci toho, že dokážeme detekovať človeka veľmi, veľmi rýchlo. To znamená, tá reakčná doba tej kamery je 0,3 sekundy, tak ako ste mohli vidieť v rámci tohto videjka a je to naozaj riešenie pre hromadné a bezkontaktné meranie veľkého počtu ľudí. V rámci toho lightového setu som povedal, že nejakých 5 až 7 osob je maximum, ktoré dokážeme namerať. V rámci pročka je to v podstate 15 tvári, čo sme demonstrovali v niekoľkých v podstate živých prezentáciách, v niekoľkých webinároch, prípadne v rámci Slovenska aj v nejakých TV spotoch. To znamená, boli sme s tým aj v televízii, rovnako v Čechách naši zákazníci, ktorí to tlačili a predávali, sa s tým dostali v podstate do správa, do rôznych relácií, čiže o tomto už bolo určite počuť a netreba sa to teda báť niekde nasadiť. Z hľadiska fyziky to naše riešenie, ktoré máme, je postavené na Blackbody. Určite nájdete veľké množstvo riešení na trhu, ktoré je bez Blackbody a ktoré z fyzikálneho hľadiska nemôže dlhodobo fungovať spoľahlivo. Je to z prostého dôvodu, že pokiaľ si otvoríte v miestnosti, kde meráte okno, zmení sa tam vlhkosť alebo čokoľvek a tá kamera nemá nejaký pevný statický bod, ktorý by vysielal rovnakou teplotou, tak v podstate ten človek, ak má zvýšenú teplotu, musí, alebo teda má nejakú teplotu, musí vyžarovať inak, ak je tam nižšia alebo vyššia vlhkosť. Na základe tohto vlastne Poliaci robili test, kde si viete pozrieť na ľavej stránke toho slajdu, že bola vlhkosť v miestnosti 23,2. Keď to zoberiem, že človek v spodnej fotke mal 36,8 o 8 na 14, po hodine, kedy tam bežal nejaký zvlhčovač, kedy vyslovene tam tú vlhkosť tej miestnosti zvýšil na 58,1, tak z fyzikálneho hľadiska tá termokamera, ak by nemala Blackbody, musí ho namerať inak, ale v prípade, že to Blackbody má, tak ho namerala na rovnakú hodnotu. Je to veľmi, veľmi dôležité. Tí, čo čítate IPVM alebo nejaké takéto portály, tak to dahuacké riešenie bolo hodne kritizované z hľadiska toho, že rozpoznáva tváre aj na fotkách. Ja hovorím, že je to vyslovene len o tom, ako si ten set nastavíte. Čiže ak som ukazoval v rámci face recognition nejaký non-living filtering, tak niečo podobné samozrejme funguje aj na tom HBTMS sete. To znamená, ak to neviete, ako to máte nastaviť, treba zavolať nám. Samozrejme, dnešnému dňu sme predali cez 100 setov v rámci SKCZ a reálnych 100 inštalácií sme nastavili a zákazníkom pomohli oživiť, či netreba sa toho báť. Hovorím, ak je to dobre nastavené, samozrejme fotky vám to čítať nebude. A naopak, ak tam máte, povedzme, nastavené rozpoznanie tváre, tak ako môžete vidieť mňa, že som bol rozpoznaný, tak to rozpozná samozrejme aj vás. V rámci toho pročkového setu hovoríme o tom, že máme úspešnosť 0,3 stupňa Celzia. Je to datasheetová hodnota, ktorú v podstate sme schopní nejako obecne docieliť. V každom prípade, ako môžete vidieť na tomto slajde, tak sme schopní získať úspešnosť 0,1 stupňa Celzia plus minus. Čiže ak máme naozaj tú inštaláciu hlboko vo vnútri, v interiéri, kde máme stabilné podmienky, kde nefúka nejaká klimatizácia, kde sa príliš nevetrá, kde nemáme prievan, tak naozaj z dlhodobého hľadiska sme schopní tú kameru takto
nastaviť, aby vám s takouto odchýlkou samozrejme merala. Čo je veľmi dôležité, v rámci tých koronasetov, ktoré sú postavené na IVSS, sme schopní získavať napríklad mobilné notifikácie bez toho, aby ste tam museli tlačiť a predražovať tú inštaláciu o nejaký ďalší server. Jediné, čo potrebujete, vlastne mať pripojenie do internetu a podporu vlastne P2P vo firmware, to znamená, spustíte si ako na klasickom domácnosti naskenovanie sériového čísla, pridáte meno, heslo a následne ste schopní získavať notifikácie. Ako to vypadá, môžete vidieť na tomto slajde, kedy mi príde takýto plávajúci budget, na ktorý keď ťuknem, tak vlastne vidím ad jedna snapshot človeka, ktorý beha s kávou pred čelom a ktorý mi spôsobuje alarmy, prípadne toho človeka, ktorý naozaj tú teplotu má, čiže nejako takto to môže fungovať. Samozrejme, som schopný si prehrať live, prípadne playback tej konkrétnej udalosti. Dobre, AIčkovi som uzavrel a prejdem teda plynulo do DSS Pročka, nakoľko už to načrtol aj Maťo a v rámci tej kamerovej časti ja s tým DSS Pročkom robím historicky asi v rámci DSS Group najviac a som teda asi jeden z ľudí, ktorý o tom vie porozprávať najviac. Takže čo to DSS Pročko vlastne je? Ad jedna je to škálovateľný produkt. To znamená, ak máte nejaký projekt, kde rozbiehate inštalácie, kde máte teraz možno 20 kamer, ale o rok ich môžete mať 100, tak DSS Pročko je to práve orechové, čo potrebujete. Vyslovene je to klient-server architektúra, ktorá rastie tak, ako rastie v podstate váš systém. Ja to najčastejšie hovorím na slovenskom zákazníkovi, ktorý spravuje sieť kasín, ktorý má veľké množstvo kamier, NVR-iek, DVR-iek, HCV-iek, XVR-iek a proste naozaj veľa dahu a technológie a potrebuje vlastne spravovať celý ten systém z jedného miesta. Na to presne je DSS Pročko. To znamená, príde operátor, hráno do smeny, neprihlasuje sa tými 1000 menami a heslami, vyslovene prihlasí sa jedným menom, heslom na server a server už si pamätá, čo všetko ste tam popridávali a za akými pravidlami. Samozrejme, nie je to previazané iba na kamerové systémy. Viete tam pripojiť ACS-ku, VDP-čka, viete tam pripojiť, povedzme, radary, viete tam pripojiť human body, temperature kamery, viete tam vyslovne získavať ANPR kamery, je to nadstavba na všetky nové dahuacké technológie. Za mňa je to úžasná záležitosť na to, ak potrebujete nastavovať videosteny. To znamená, ak robíte nejaké monitoring pulty, kde stiahujete veľké množstvo NVR-iek, DVR-iek a tak ďalej, tak DSS Pročko je presne to práve orechové prostredníctvom, čoho nastavíte nejaké NVD, nejakú M70, nejaký Matrix alebo niečo podobné, aby ste distribuovali, ktorý sieťový signál sa má zobraziť na ktorom monitore a ktorom spíte. Je to za mňa najjednoduchšia cesta toho, ako si nastavíte nejakú videostenu, aby ste nemuseli sme to platať nejakom smart PZS-ku alebo vo webovom rozhraní, vyslovene všetko robíte z rozhrania DSS Pro. Tak ako to hovoril Maťo, tak DSS Pročko je licencované, to znamená, nie sme schopní pripojiť žiadnu kameru bez toho, aby sme tam v podstate nejakým spôsobom za to nezaplatili. To znamená, ad 1 máme základný balík na 64 kamier, ktorý obsahuje v základe aj dve ITC kamery a dve face recognition kamery a dokážeme v podstate tieto balíky rozširovať ďalšou jednotkovú licenciu. V prípade, že by tá 64 bola pre vás naozaj veľmi veľká, z hľadiska toho, že riešite nejaké 1-2 NVR-ka, tak sme schopní kupovať už aj základné platené balíky pre 16 kamier a vlastne nejaké ďalšie balíky, ktoré sú buď cenovo zvýhodnejšie, alebo sú jednotkové pre tie konkrétne technológie, ktoré máte. Doteraz sa v podstate musia deliť kamery, či je to LPR, FR a tak ďalej a musíte si na ten príslušný typ analýzy vlastne kupovať príslušný typ licencie, ktorý vám to spracuje, čo je za mňa samozrejme blbosť. Toto sme nejakým spôsobom pripomienkovali, dahuáci nás vyslyšali a teda do DSS-ka osmičkovej verzie už budeme kupovať len jednu licenciu bez ohľadu na to, aký typ analýzy tam pripojíme a aký typ kamery v podstate budeme mať. Vyslovene bude jedna licencia, ktorá bude spracovať všetky typy analýz, ale hovorím, toto je možno otázka Q1, alebo teda prvého štvrť roka 2021, ale k niečomu takému to sa určite dopracujeme. V základe, samozrejme, to DSS Pročko podporuje všetky analýzy, ktoré Dahua má. To znamená, či je to prekročenie čiary, vstup do oblasti, people counting, či je to, povedzme, objektová analýza a následná nejaká eskalácia alarmov, nejaké ďalšie postupy a tak ďalej. Toto všetko viete v rámci DSS Pročka si CCTV časti celkom určite robiť s tým, že štandardne vám to vlastne umožňuje aj ten živý pohľad záznam, prípadne nejaké pripájanie ďalších periférií, ako sú ISCASy, diskové polia a tak ďalej.
Ako to vypadá na tom PCOčku v rámci tej klientskej aplikácie, ukazuje tento slide, kde vám môže vyskočiť vlastne plávajúce alarmové okno. To znamená, ja som to simuloval na prekrytí Blackbody, na zvýšenej teplote, prípadne na nejakej maske, ktorá nebola na tvári, čiže takto nejako vyskakuje to okno. Samozrejme, som si ho schopný ja nakonfigurovať na akúkoľvek ľubovoľnú udalosť, s ktorou pracujem. To znamená, môže to byť prekročenie čiary, môže to byť informácia o odpojení zariadenia, môže to byť prekrytie zariadenia, motion detect a tak ďalej. Samozrejme, tie alarmové okná som schopný spracovávať buď takto v rámci klientskej aplikácie, ktorá beží pod Windowsom, prípadne ich posielať niekde priamo na videostenu. To znamená, ak máte nejakú M70, nejakú NVD 0905 alebo niečo, čo vyslovene je ďalší hardwareový prvok, len na to by vám to fungovalo v rámci videosteny, tak v rámci DSS Pročka tie alarmy ste schopní ho dosielať aj tam. DSS Pročko podporuje Ultra AI, to znamená všetky funkcionality, ktoré som vám ukazoval, že hľadám chlapa v modrej košeli, šedých nohaviciach, že vytváram nejakú databázu tvári alebo získavam detekciu tvári z nejakej firemnej fotky. Toto všetko viete do DSS Pročka zakomponovať. Ak máte povedzme nejaké existujúce koronasety s nejakým EVASA 7008, tak ste schopní tam nastaviť face recognition na jednotlivých streamoch a v rámci toho výpočtového výkonu, ktoré vám to EVASA v podstate ponúka, ste schopní toho človeka dohľadať aj spätne. To znamená, mám kamerovku, kde nahrávam 24/7, príde polícia s fotkou niekoho, vy tú fotku nahráte do systému a spätne vyhodnotíte, či tam tá osoba bola alebo nebola. Je to len jedna z možností aplikácie v podstate toho DSS Pročka a toho EVSS. V každom prípade dajú sa s tým robiť za mňa malé technické zázraky, čiže ak máte nejakú požiadavku, neváhajte nás kontaktovať a s nejakým nacenením alebo postavením toho DSS Pročka na príslušnú verziu, ktorú potrebujete, sme vám určite schopní poradiť. DSS Pročko podporuje aj nové ITC kamery, to znamená, tak ako vidíte na tomto slajde, ak mám inteligentnú ITC kameru, ktorá rozpoznáva farby, typ vozidla, výrobcu vozidla, tak som schopný povedzme rozpoznať to, že mám bielu Škodovku. Dokáže tam počítať ľudí to DSS Pročko, to znamená, je tam špeciálny BI modul, ktorý nájdete u nás na webe a je to vyslovene o tom, že sa vám niekde zjaví takýto semafor a ak potrebujete riešiť DSS Pro alebo veľkú inštaláciu DAW ako celok, tak ste schopní použiť samozrejme niečo takéto. Rozdiel s tým našim riešením, ktoré ponúkame my, je samozrejme v cene, keď to naše DSS-kové riešenie je niekoľko násobne lacnejšie a robí vám tu nejakú webovú stránku. Samozrejme, ak už to DSS Pro niekto využíva a chce to v podstate mať všetko v rámci jedného rozhrania, tak toto môže byť cesta. Rovnako môžete z toho BI modulu získavať rôzne marketingové analýzy, to znamená, chcem vedieť, koľko mužov, koľko žien mi kde vošlo, aká bola návštevnosť jednotlivých predajní, povedzme po hodinách, po dňoch, v rámci mesiaca a tak ďalej. Čiže toto všetko sme schopní získavať a dostávať vlastne o tom buď upozornenia, alarmy alebo nejaké pravidelné reporty. Dobre, DSS Pročko umožňuje nahrávať pri zlyhaní architektúrou povedzme Master Slave alebo N plus M. Inak povedané, ak už máte naozaj veľké inštalácie, sme schopní povedať, že OK, ty budeš master server, ak vypadneš, tak ty budeš hot standby, automaticky nabehneš v podstate na prácu toho serveru, ktorý vypadol, prípadne budeš distribuovať ďalej datové toky a budeš kaskadovať vyslovené informácie, ktoré odosielajú kamery. Za mňa tento slide je iba o tom, že naozaj to DSS-ko je stavané aj na veľké inštalácie a nemusíte sa to báť veľmi použiť. Keby som to zhrnul dvakrát počiarkol a ukázal vám teda slide, ktorý vám ukazoval už Matej, tak to DSS Pročko je vyslovene aplikácia, ktorá vám zastreší všetky tie dahuvácké technológie, ktoré oni majú. To znamená od videostien, cez kamery, NVR-ka, XVR-ka, DVR-ka, kamerovky, ACS-ka, VDP-čka, prácu s poplachmi, tvorba nejakých malých klientských aplikácií a tak ďalej. Vyslovene všetky moduly ste schopní spravovať z jedného miesta, bez toho, aby ste sa museli vy prepínať nejakým spôsobom medzi tými technológiami a ste schopní ich obslúžiť len jedným prihlasovacím menom, heslom na ten konkrétny server. Tí, ktorí ste fanúšikovia Windowsu, môžete voliť teda DSS Pročko pre Windows. Tí, ktorí nie ste v podstate prívrženci Windowsu, ste schopní v podstate riešiť Linux. Ten Linux máme v dvoch vyhotoveniach. Buď DSS 4004 alebo 7016, kedy sa už bavíme o riešení, ktoré je vrátanie licencií. To znamená, ak si kúpite 7016, tak už nedokupujete nejaké extra licencie. Tá prvotná, povedzme, investícia je vyššia v porovnaní s tým Windowsom, ale keď to povedzme
povedzme po rokoch rozpočítate, že to DSS 7016 je povedzme na 1000 kamier a vyrátate, aká je priemerná hodnota teda na jednu kameru a porovnáte to s tým Windowsom, tak dostanete sa na neporovnateľne lepšiu úroveň v rámci toho Linuxového zariadenia. Samozrejme, Linux sám o sebe je v podstate stabilnejší, viete tam natívnejšie kaskadovať a robiť všetky tieto veci. V každom prípade je to o nejakej preferencii. DSS Pročko, či už Linuxové alebo Windowsové, samozrejme podporuje mobilnú aplikáciu. Či už iOS alebo Android vlastne zafunguje tak, že si tam buď pustíte DSS Mobile 2 alebo DSS Agile a zafungujete v rámci živého pohľadu a záznamu. Čiže toto je nejakým spôsobom asi jasné. Čo je veľmi dôležitá informácia je to, že tá nová mobilná aplikácia vlastne podporuje aj prácu s tými novými kamerami. To znamená, ak chcem filtrovať iba osoby, iba nemotorové vozidla, iba vozidla, tak som schopný to urobiť, keď si vyberiem konkrétny kanál, ktorý to podporuje a vyfiltrujem si, povedzme, všetkých cyklistov, ktorí prišli k môjmu rodinnému domu za poslednú hodinu. To znamená, ak som v práci, som schopný pozrieť, či mi poštár chodí za manželkou alebo nechodí. Hej. Čiže takáto nejaká case study aj v rámci toho mobilného telefónu samozrejme môže zafungovať. Opačný prípad je, ak fungujete povedzme v rámci Face Recognition, kedy v tej mobilnej aplikácii ste schopní spravovať jednotlivé databázy osôb, to znamená, dáte hodinovú výpoveď vašemu zamestnancovi, ktorý mal povolený na základe tváre prístup do nejakých častí firmy, tým, že ho vyhodíte z tej databázy, tak automaticky on prístup stratí. Prípadne si pridáte niekoho z mobilného telefónu, to znamená, odfotíte si ho v pravo hore, vydáte postavičku plus, nahráte ho do tej databázy a naozaj veľmi rýchlo nahrátim v tej fotke z telefónu na server, rozdistribujete tú databázu povedzme na ďalších 500 kamer, ktoré máte v systéme. Čiže nemusíte potom chodiť jednotlivo ku kamerám a vyslovene na to tá klient server architektúra je. Dobre, ja vám ďakujem za pozornosť, čiže náš čas sa naplnil, je za 10:04, takže dúfam, že ešte nespíte. V každom prípade, ak máte nejaké otázky, sme tu stále pre vás, čiže využite buď mailový kontakt, alebo nám napíšte ešte teraz do chatu, nech si to s chalami v podstate prečítame. A ja vám tým pádom ďakujem za pozornosť. Keďže asi nikto nič, tým pádom chceme poďakovať za pozornosť a tešíme sa snad niekedy na budúce už aj na normálnych prezentáciách, nielen takto cez internet. Majte sa. Díky moc, majte sa. Chlapi, pekný zvyšok dňa, pekný deň.